Dobrý večer, je 8. júna roku 2014. Od mikrofónu v štúdiu v Banskej Bystrici sa vám prihovára Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu nebudeme dlhšie než do 22. hodiny. Dnešná informačná vojna bude zaujímavá, bude sranda, dúfam. Témou je kolektívna imunita, záujem jednotlivca versus záujem spoločnosti. No a viete veľmi dobre, že to nerobievam. V lani som to urobil raz a tento rok toto bude asi tiež prvý a posledný krát tento rok, že si sem posadím dvoch ľudí, ale úplne opačného názoru. Preto verím, že bude sranda. Tí, ktorí sa pamätajú v lani, musel som umravňovať. Dúfam, že dneska ten prípad nebude. Dovolte mi privítať mojich hostí. Mojím prvým hostom je pán Peter Tuhársky. Dobrý večer. Dobrý večer. A mojím druhým hostom je pán Tomáš Ondrík. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, máme veľa nových poslucháčov a niektorí nevedia, kto ste, čo ste. Tí, ktorí vedia, tak už si medlia ruky teraz. A tí, ktorí nevedia, Peter Tuhársky bol u mňa v relácii niekoľkokrát na vitamín C a potom aj na kolektívnu imunitu. Posledné asi dve alebo tri relácie. A pán Tomáš Ondriga je už teraz dokončený, doštudovaný človek, ktorý študoval medicínu v Brne a je takisto ako sú títo. Ja nechcem, aby bolo jasné, viem, že jedna strana hovorí, že sú proočkovací, druhí sú antivakcinační, alebo neviem, ak sa nazývate. Hej. Ale jeden z vás zastáva proste dobrovoľné očkovanie, druhý nútené. Hej, asi tak by sa to dalo povedať. A Tomáš Ondriga je zúrivý bloger a aktívny človek na Facebooku, čo sa týka tohto. Peter Tuhársky samozrejme je na druhej strane a je za dobrovoľné očkovanie. Tak, ja vás poprosím pre nových poslucháčov, keby každý ste minútku, dve niečo povedali o sebe, aby poslucháči vedeli, že s kým majú tú česť. Peter? Ja som v podstate laik, obyčajný poučený rodič, ktorý sa z kvázi donútenia musel zaujímať o očkovanie po nejakých nežiaducich účinkoch u detí. Takže to, čo som sa potom dozvedel a zistil, tak to som poskytol iniciatíve pre uvedomenie si rizik očkovania, ktoré som v súčasnosti aj členom. A vlastne delím sa len o to, čo som nejakým spôsobom vypátral a čo si o tom myslím. Takže nie som na túto tému odborník, som rodič a bežný občan tohto štátu, ako mnohí poslucháči. No ale máš naštudované dosť o toľko toho, nie? Myslím, že viac ako je obvykle. Tak, dobre. Toľko? Áno. Tomáš? Tak, už to trochu bolo povedané. Ja som začínajúci lekár a študoval som lekársku fakultu na Masarykovej univerzite v Brne a som spoluautor stránky Neverí mi tomu škodlivosti očkovania a spoluautor stránky Lovci šarlatánov. Iba toľko? No, asi toľko. Dobre. Ty nemáte žiadne otázky ďalšie. Číslo to pánok nemusím hovoriť asi. Nie, netreba. Ako toto je v pohode. Dobre, zišli sme sa tu z toho... Ja som to vravil Tomášovi pred reláciou. Ako ja nemám, a viete všetci, že neznášam týchto spoza bučku pod falošnými nikmi trolovia. Ja už aj vyskákali, už aj teraz na Facebooku. Ale ako fajn, keď sa takto potrebujete odbavovať, to je ako... Ja s tým nemám problém. Ale to, že sem niekto príde a je ochotný sa posadiť, čeliť vám, hej, tak ako každý iný host, samozrejme, že klobúk dole. A myslím si, že celá táto diskusia by mala byť vedená v takejto rovine. Viem, že veľmi sa nestretávate, myslím, ako v nejakých diskusiách. Aj viem, že Marian Filo, keď bol v telke, tak tam nemal takéhoto zúrivého proti sebe. Bolo také, že a je dobre, keď sa stretnú obidve strany, pretože poviete si svoj názor, dáte ľuďom informácie, ľudia si musia sami urobiť rozhodnutie a samozrejme táto relácia by vám nemala stačiť,
po relácii by ste si mali dohľadať ďalšie a ďalšie informácie, pretože obidvaja páni určite šitky nemajú, jedna vec, druhá vec, môže niečo pozabudnúť. Dohodli sme sa tak, že prvú nejakú hoďku a pol, a potom vám poviem, telefóny brať nebudem, takže ani zbytočne nevolajte. Samozrejme, písať môžete už teraz na studio@slobodnyvysielac.sk a k e-mailom sa dostaneme potom po 8 hodine niekedy. Dobre, páni, chceli ste, alebo Tomáš chcel túto kolektívnu imunitu, chcel reagovať vlastne na tie tvoje relácie, ktoré si tu mal, Peťo. A kde chcete začať? No, asi tým úvodom, že o čom to celé je. Dobre, no nech sa páči. No, tak začne, keď už som začal. Tak ja viem, že už tu bol pán Tuhársky asi 4 razy a že už o tom bolo povedané veľa, ale chcel by som aj veľa čo dodať. No a najprv by ste si mali teda povedať, o čom to je a nejakú tú definíciu kolektívnej imunity. A mňa celkom prekvapila definícia pána Tuhárskeho vlastne v jeho práci. A potom som si pre istotu aj skontroloval, že jak pán Tuhársky to zadefinoval v tej prvej relácii. No a bolo to vlastne to isté a znelo to približne tak. Myslím, že pán Tuhársky aj to tu má pred sebou, že zaočkovanie väčšiny obyvateľstva zabráni šíreniu populácie. To bolo zlé. Zaočkovanie väčšiny obyvateľstva zabráni... Neviem o tom, že by som zabraňoval šírenie populácie. Kamaráde, počúvajte, že si toto vystrihnite potom tento kus, hej, a napíšte, potom pustite, dajte to na YouTube, že Tomáš Ondrejka povedal toto. A, takže čo, páni, ideme na pivo, už relácia môže skončiť teraz. Dobre, no, ešte raz, nech sa ti páči. Tak som sa na to sústredil, že som to celé... V kľude, hovor, v kľude. Takže zaočkovanie... väčšiny obyvateľstva zabraní šíreniu daného ochorenia respektíve danej infekcie. No a podľa môjho názoru je toto strawman. Neviem, či pán Tuhársky vie, čo je to strawman. Viem. Hej. A hneď aj vysvetlím prečo. No a ešte vysvetlíme divákom, že čo je to strawman. Čiže je to vlastne prekrútenie nejakého argumentu alebo definície na nejaký iný, druhý, podobný, ktorý sa dá lepšie atakovať. A podľa na pán Tuhársky to takto urobil. A vlastne teraz vlastne hovorím o tej jeho prehľadovej práci, čo napísal o kolektívnej imunite. Dobre, počkaj, takže ty chceš povedať, že on tú definíciu urobil, si ju prispôsobil tak, aby som ľahšie napadala. Hej, áno, to chcem povedať. Dobre. A hneď aj vysvetlím, čo ty myslíš. Ja len fakticky, že tá definícia, teda ja som sa nepokúšal kolektívnu imunitu nejako natvrdo definovať, ale použil som v podstate slova alebo význam slov, ktoré počúvame zo všetkých strán, lebo takto je to prezentované verejnosti. Samozrejme, že sa dajú nájsť presnejšie definície a určite sú o tom napísané mnohé práce, ale z takého laického pohľadu ide mi o to, aj tá vlastne moja, ako to nazývate, prehľadová práca o kolektívnej imunite je odpoveďou. Je odpoveďou na to, čo nám je tvrdené a čo na tom nesedí. Čiže ja by som trošku protestoval proti tomu, že si tu prekrúcam nejakú definíciu. Použil som takú definíciu alebo také vyjadrenie, ktoré je nám predkladané ako laikom. No, to sme predpokladali, že budeš protestovať. Tomáš, pokračuj. No, takže ja by som tú definíciu trochu poupravil, že čo sa mi vlastne na nej nezdá, pretože ja som vlastne, ja som si najprv začal hľadať informácie na tom internete, na databázach a tak, a tiež musím súhlasiť, že pán Tuhársky to má aj v práci napísané, že tá definícia bola viac menej všade nejako inak a bolo to dosť ťažké z toho niečo vybrať. No a potom som si pozrel nejaké knihy epidemiológie, potom nejaké medicínske slovníky, že jak je to tam zadefinované. No ale myslím, že sa to, že tá definícia pána Tuhárskeho sa trochu deviuje. Ja viem, čo chce povedať tým, že je to že takto je to predkladané. Ono je to takto predkladané, pretože to je zjednodušené. Určite mi dáte zapravdu, že toto je zložitá téma. Samozrejme. A kebyže ju má človek obsiahnuť celú, tak... No dobre, teraz si do tohto vstupujeme, alebo ja zastupujem tú vrstvu obyvateľstva z IQ 70 a menej, hej? Ja som Janko z Hornej Dolnej. Jasné. Ja pokiaľ
Hej, a teraz budem vytýkať aj jednemu, aj druhému to isté. A možno, že Peťo s tým chcel to ľuďom približiť. Ja pokiaľ mám urobiť rozhodnutie o zdraví svojho dieťaťa a je mi to dávané v komplikovaných proste termínoch a v dlhých súvetiach a ja to nedokážem pochopiť ako človek normálny, tak je chyba v tých ľuďoch, ktorí to takto popisujú. Hej. Ten normálny človek, obyčajný človek by mal dostať aj od odbornej verejnosti jasné, zrozumiteľné vety. To si myslím ja, hej, možno sa mýlim, možno si myslíte, že keď použijete 14 cudzých výrazov, tak ohúrujte ľudí a teraz a super, a teraz vám už idú veriť, hej, ale ten človek, ja si myslím, že obidve strany chcete, aby tie deti boli zdravé, aby sa im nedialo zle, tak tým ľuďom to treba tak ale vysvetliť, aby to chápali. Jasné, to je jasné, to určite. Ja som v podstate v prvej kapitole, možno, že v prvých dvoch kapitolách toho dokumentu reagoval práve na to, lebo to sa stále používa takýto spôsob vysvetlenia pre nás lajkov, že zaočkujeme 95% ľudí a sme v pohode. A funguje kolektívne. No to už je príliš zjednodušené. A to som chcel zase povedať na tú druhú stranu, že je fajn, že to chcete zjednodušovať pre tých ľudí, hej, ale zase to nesmie byť na úkor toho, že to je nepresné. Hej. Takže ono treba nájsť niekde nejakú strednú zlatú cestu, ale obidve strany ste sami inteligentní ľudia, tak by ste to snáď mali byť schopní takým, ako som ja to vedieť vysvetliť. Ja si myslím, že tá práca, ktorú ste vytvorili, však má 50 strán a má tam veľmi veľa tých zdrojov, že nebola zameraná na to, aby bola jednoduchá alebo tak, takže tá definícia je podľa mňa trochu laická a to ostatné je vysoko odborné a neviem koľko štúdií, takže ja by som si dal na tej, lebo vy ste potom celý ten článok založili na tom, aby ste atakovali tú definíciu, ktorá nie je presná. Tak povedzte presnú. No, k tomu by som sa chcel dostať a chcel by som poukázať, že prečo vlastne sa mi to nepáči, tá definícia. No, takže zaočkovanie. Väčšina tých definícií hovorí, že nie je to len o očkovaných, ale je to aj o tých, ktorí prekonali tú imunitu. Čiže je to o tzv. Imunných ľuďoch. Čiže imunný človek je ten, ktorý získal imunitu voči danej chorobe a bude to z očkovania alebo po prekonaní tej choroby. Čiže musíme započítať obidve tieto faktory. A vy ste vo viacerých záveroch pri jednotlivých vakcínach použili ten základný argument, že očkuje sa krátko, tak tá kolektívna imunita tam nemôže fungovať. Nie vďaka očkovaniu. Tak. Nefunguje vďaka očkovaniu. Funguje kvôli tomu, že sú tu už, ako ste povedali, ľudia, ktorí ochorenie prekonali a v podstate to spochybňuje potom význam tej vakcíny z toho hľadiska, akým je nám zase predkladaná. Lebo rozumiete, nám je predkladaná ako nevyhnutnosť, že nutne potrebujeme každé dieťa zaočkovať, aby tu bola kolektívna imunita. Ale toto samozrejme neplatí, keď tá vakcína je v obehu 5 rokov plus minus a väčšina ľudí buď to ochorenie už aj tak prekonalo, alebo sa s tým nikdy nestretnú. Čiže nie sme závislí na tej vakcíne. Áno, takže takže súhlasíte s tým, že kolektívna imunita existuje v prípade prirodzeného ochorenia, keď vlastne súhlasíte s tým, že tá kolektívna imunita existovala predtým, ak sa zaviedlo očkovanie? Do určitej miery existovala, veď z toho sa vlastne vychádzalo v tých optimistických predpokladoch, že aj očkovanie my vieme vytvoriť. Hej, z toho sa vychádzalo. No a ale je rozdiel medzi vlastne tou érou pred očkovaním a po očkovaní. Pred tým očkovaním vlastne tá kolektívna imunita bola krátkodobá. Čiže tá staršia populácia bola vlastne už väčšina z nich prekonala to dané ochorenie. Potom to prekonali aj deti a vlastne počet tých imunných ľudí vstúpol natoľko, že sa zabranilo alebo aspoň sa to urobilo menej ľahším, aby sa tá infekcia šírila medzi tých ľudí. A vlastne dokým sa nenarodili ďalšie deti, ďalšia generácia, tak chvíľku tá incidencia poklesla. Nepoklesla na nulu, ale poklesla. A toto je vlastne ten efekt tej kolektívnej imunity, ktorý sme tam pozorovali. Súhlasíte s tým?
Áno, myslím, že dobre to vidno na tých živých vakcínach, kde práve úbytok imunity u očkovaných je problém, pričom ľudia, ktorí tie choroby prekonali, tak tí sú imunní prakticky po celý život. No, mieril som niekam inám. Chcel som povedať, že u tej kolektívnej imunity pred érou očkovania, tak tam to bolo krátkodobé, lebo tá incidencia na chvíľu poklesla, potom sa doplnili ďalší tí, ktorí boli náchylní na danú chorobu a vlastne čím ich bolo viacej, tak tým bola väčšia pravdepodobnosť, že zas príde epidémia a preto sa vlastne pri väčšine tých chorôb opakoval ten náraz a pokles, čiže videli sme tam také píky, čiže to sú po anglicky vrcholy v tých grafoch incidencie. No a čo som tým chcel povedať? Že... Ale tých píkov sme sa nezbavili. Keď sa pozriete na vývoj napríklad čierneho kašlu, tak stále prebieha v epidemických cykloch. To znamená, že vakcína vlastne nejak výrazne nezasiahla do toho životného cyklu. Ja sa spýtam takto, ak môžem, Tomáša, pretože my sme sa to minule o tom bavili a niektorí poslucháči to tiež vlastne naznačili. Neviem, či aj Peter to nehovoril, že vlastne keď v tej dobe, keď sa začalo očkovanie, tak sa menila celkovo spoločnosť ako taká, že proste čistotné ruky, hej, splachovacie záchody a veľa, vlastne tá hygiena sa zlepšila v tej dobe. Ústredné kúrenie, elektrifikácie. Hej, a takéto veci. Hej. Takže ja osobne si myslím, hej, lebo tak zase viem, aj mne vravili, keď som bol detsko, že zo záchodu musíš si umyť ruky, hej. Že ono asi jedno s druhým, nemôže sa povedať, že to bolo čiste iba toho hygiena, alebo že by to bolo čiste iba očkovaním, ale možno jedno s druhým pomohlo, preto bol ten skok taký obrovský. Čo si o tom myslíš, Tomáš? Myslíš si, že to čiste iba očkovanie spôsobilo? Hej, no, tak toto je trochu odbočenie od tej mojej myšlenky, ale vyjadrím sa k tomu. Čiže, takže hygiena a to očkovanie. Tak to je vlastne jedna z ďalších vecí, ktorá mi vadí na prácach alebo komentoch pána Tuárskeho, že on mieša dokopy grafy s incidenciou a mortalitou. Čo sa týka tej incidencie, tak samozrejme, ono to závisí od konkrétnej choroby a od konkrétnej vakcíny, ale u každej samozrejme sú ruky, umývanie rúk, hygiena, ja neviem, čistá voda, u niektorých chorôb je to dosť podstatné, u niektorých menej. A ďalej samozrejme aj zdravá strava, vitamíny. To všetko má podstatnú rolu. Ale z tých grafov tej incidencie jasne vidieť, že po zavedení očkovania vlastne tá incidencia prudko klesla. A v týchto rokoch to bolo, dajme tomu, bolo to počas niekoľkých rokov, tak žiadny ten faktor, dajme tomu, ľudia si za behom 10 rúk nezačali umývať ruky. To bolo akože postupné. A to už bolo vlastne dávno predtým, jak sa začalo to očkovanie. Ale to neznížilo tú incidenciu, ako vidíme z tých grafov. Ľudia si umývali ruky už predtým, ak sa to zaviedlo. Ale na tých grafoch z incidencie vidíme, že ten očkovací program mal na to jednoznačný vplyv. Neviem, či ste to pochopili, čo som ti chcel povedať. No, chápem, aspoň pochopil som, ja pre poslucháčov zhrniem a Janko z Hornej Dolnej. Ty hovoríš teda, že ľudia si umývali, ale tá hygiena sa zlepšila pred zavedením očkovania, že to nemalo hygiena, teda žiadny vplyv nemá na tú incidenciu. Nehovorím, že žiadny, ale hovorím, že malý v porovnaní s očkovaním. Marginálny hovoríš teda, hej, že malý. Hej, na tú incidenciu. Ja mám s tou incidenciou problém, a nie jeden. A hlavný problém je ten, že dostať sa k nejakým hodnoverným údajom o incidencii je veľký problém. Väčšina štatistík, ktoré sú dostupné, sa týkajú mortality, čiže úmrtnosti. Keď sa dostanete aj k nejakým údajom o incidencii, čiže výskyte ochorenia, tak väčšinou pochádzajú od obdobia buď tesne pred zavedením očkovania, alebo až dokonca po veľa krajín totiž až vtedy začalo riešiť hlásenie týchto ochorení, plošné hlásenie, povinné hlásenie a zaviedlo programy na sledovanie ochorení až v čase, keď zavádzali vakcíny. Čiže ten výskyt ochorenia väčšinou nám neposkytuje
prehľad o tom, ako to prebiehalo dlhodobo pred zavedením očkovania. Preto ja osobne dávam väčší dôraz na tú úmrtnosť, pretože tam sú pomerne spoľahlivé údaje aj 100 rokov dozadu, aj viacej. Pokiaľ ide o úmrtnosť, tak dúfam, že sa zhodneme v tom, že tam je evidentný ústup úmrtnosti už pred zavedením očkovania. Áno, v tom sa zhodneme. Áno. Sú tam, citujem tam aj niektoré Štúdie, kde sa nad týmto pozastavujú aj samotní napríklad zamestnanci CDC, že väčšina ústupu 85-90% úmrtnosti nastala ešte pred vojnou, keď ešte očkovacie programy plošné prakticky neboli, s malými výnimkami. A rozmýšľajú, čím to asi bolo. Čiže pokiaľ ide o úmrtnosť, tak je to jasné. Mm-hmm. Ale pokiaľ ide o incidenciu, tak tam vidím problém jednak ten, že málo údajov pred očkovaním, aby sme to mohli porovnať, lebo ak chceme porovnať nejaký vývoj, tak by sme mali mať dostatočné dáta pred aj po. Hej, a koľko je pre vás málo? No napríklad, keď máte údaje 2-3 roky pred, tak to nesplňa ani jeden epidemický cyklus, aby ste sa tým mohli seriózne zaoberať. To aj mne trochu prekážalo, áno. Keby ste mali 20 rokov, 30 súvislí... Dobre, tie dáta proste neexistovali, nikdy neboli vytvorené pred zavedením očkovania. K tomuto by som chcel povedať, tak niektoré grafy existujú aj pred tým zavedením očkovania, čo sa týka incidencie. Najviac som možno narazil takých, dajme tomu 10-20 rokov dozadu, predtým, jak sa... Teraz hovorím o tej incidencii, čiže o výskyte ochorenia, nie o mortalite. Čiže maximálne tých 10-20 rokov dozadu pred tým, ak sa začalo očkovať. No a bolo to z jednoduchého dôvodu. Ono, vznikajú konšpirácie, že tie farmaceutické firmy nám to nechcú ukazovať, lebo je to tajné, super tajné, aby sme nevideli, že to už klesalo dávno pred tým. Ale problém je, háčik je v tom, že väčšina tých... S tým očkovacím programom väčšinou paralelne prišiel aj to surveillance, to znamená, že dozor nad tou chorobou, a ak chcete mať účinný očkovací program, potrebujete, aby sa tie prípady hlásili čo najlepšie, čo najviac, čo najefektívnejšie, a preto väčšinou s tým, jak sa zavádzali vakcíny, vznikal aj tento program, a preto nemáme vlastne tie staršie informácie o tých očkovacích programoch, jak sa to vyvíjalo predtým. Tak. No, s tým ja mám potom problém. Ja nie som zastanca takéto konšpirácie, že niečo nám silou mocou zatajujú. Hej. Aj keď zase treba povedať, že tie údaje ani príliš ochotne nepúšťajú, pokiaľ ide o údaj pred očkovaním. Keď vidíte nejaké oficiálne prezentácie našich zdravotných autorít, tak väčšinou sa odpichujú od dátumu očkovania, neukážu ten vývoj predtým. Ale ja súhlasím s tým, že ten nedostatok tých dát je hlavne kvôli tomu, že nie sú. Že nebolo to sledovanie. A ak aj bolo, tak dochádzalo tam k zmenám v tom sledovaní. Že napríklad pred zavedením očkovania bolo pasívne sledovanie, čiže koľko kto zahlásil, toľko sa do štatistík dostalo. A po zavedení očkovania sa spúšťali už aktívne sledovacie programy, kde sa robili výkazy pravidelné, zhraňali sa dáta z celej krajiny. Čiže ten zber údajov po zavedení očkovania bol podstatne kvalitnejší. No takže ono by pomohlo na porovnávanie týchto vecí, keby povedzme nejakých 30-40 rokov alebo dve generácie pred zavedením očkovania bolo aktívne teda to sledovanie, ano, ktoré ale bohužiaľ nebolo. Ja toto aj trošku tak súkromne zazlievam epidemiologom, že ak chceli rozhodnúť o nejakom plošnom očkovaní, čo nie je zase taká sranda, že teraz rozhodneme, že 50 000 detí ročne dostane nejakú injekciu, ktorú by možno nutne nepotrebovalo, tak keď robím takéto rozhodnutie, potrebujem mať k tomu naozaj dobré dáta. A keď ten zber údajov o výskyte ochorenia nebol dostatočný, alebo na Slovensku dokonca by som povedal, v mnohých prípadoch nebol vôbec, lebo tie dáta jednoducho chýbajú, tak potom mne ako laikovi z toho vyplýva, že to rozhodovanie tiež asi nebolo úplne 100% o tých očkovacích programoch. No, oni to možno brali tak, že áno, výborne, je tu vakcína proti ochoreniu, tak treba ju nasadiť, ale chýbali k tomu podľa mňa dosť dôležité podkladové informácie. No, čo sa týka toho tých grafov incidencie na Slovensku, tak tie dáta sú. Možno... A kde sú? No, ja som si ich pýtal od úradu verejného zdravotníctva. To, čo mi dali, to som zverejnil, ale viacej toho nemali. Nechcem tu akože robiť reklamu, ale v časopise Lekárnik v druhom čísle tohto roku pani Krištúfková dala, myslím, že 2-3 grafy, čo sa týkali incidencie. Bolo tam, myslím, že detská obrna
neviem, či tam boli osýpky, ale proste tieto grafy tam boli. No a máte pravdu, že to bolo väčšinou od toho roku, čo sa začalo očkovať. No a... No, ale napriek tomu existujú niektoré grafy, ktoré sú aspoň tých 10 alebo 20 rokov dozadu a z nich je jednoznačné, že tak, ako som hovoril o tých píkoch, že tá choroba tu vždy bola a to očkovanie na nich malo výrazný vplyv, to bolo jasné. No a ešte by som chcel povedať k tomu, že prečo máme vlastne také dobré tie štatistiky u tej incidencie, čiže výskyte tej choroby a prečo ich máme také zlé. No, úvodzovka zlé. A prečo ich máme také akože super u tej mortality? No, predtým, tých pár rokov dozadu, ešte predtým zavedením očkovania, tak je relatívne ľahšie vlastne vyzistiť, či niekto na to umrel a či niekto má chorobu. Takže aj z tohto pohľadu bolo ťažšie robiť štatistiky incidencie, lebo niekto ostal doma, lekári ani proste občas neboli, nejako to tam prefúčal doma tú chorobu. Ale keď niekto zomrel, to už bola väčšia vec a väčšinou sa vedelo, aké mal príznaky alebo tak. A preto tieto štatistiky siahajú až do konca 19. storočia, myslím, tej tak mortality. Myslím, že v tomto sa celkom v pohode zhodneme, akurát potom je pochybnosť, že či tie údaje o tej incidencii sú potom spoľahlivé po tom zavedení očkovania, pretože mohli podliehať takisto skresleniam. Lebo určite viete, že ani diagnostika tých ochorení nebola vždy rovnaká. Zavedli sa aj presnejšie metódy. Zistilo sa, že napríklad v Anglicku hlásený počet osýpok bol 70-krát vyšší, než boli preukázané serologické osýpky. A takéto rôzne odchýlky tu existovali. Čiže keď sa hlási ochorenie na základe nejakých klinických príznakov, tak potom môže dôjsť k predpovednosti toho lekára, lebo povedzme si otvorene, že vírusové ochorenie, kde sú nejaké teploty, vyrážka a takéto príznaky, tak takých ochorení je milióna jeden. Lekár má k dispozícii veľa diagnóz, ktoré tomu môže dať. A keď neurobí serologické vyšetrenie, tak nikdy nevie z istotou, čo to bolo. Môže to na základe svojich skúseností odhadnúť, že toto boli asi osýpky, alebo toto bola rubeola. Ale potom, keď k nemu príde pacient, ktorý bol očkovaný, a keď lekári už vedia, že už sa očkuje proti osýpkam, a príde niekto s vyrážkami, tak potom už sa trošku zdráhajú dať diagnózu, že osýpky, keď je ten človek očkovaný. Čiže ja v tom vidím trochu problém potom v tých dátach po zavedení očkovania, že mohli byť skreslené týmto spôsobom. No, čo sa týka tých osýpok, tak to nesúhlasím, lebo podľa mňa osýpky si všimne každý. A každý dobrý lekár to dobre diagnostikuje. Je tam typická vyrážka, typický priebeh, vysoká teplota, slzivé oči, ako uplakané dieťa. Proste má to ten typický priebeh, po druhom idú tie príznaky. Ale to má veľmi podobné príznaky. Ale hlavne tá vyrážka je u nich typická a tá teplota, ale aj komplikácie. Dobre, pani, dáme si pesničku a po 5 minútach sa vrátime. Vrátime sa v druhej časti dnešnej informačnej vojny. Témou je kolektívna imunita, záujem jednotlivca versus záujem spoločnosti. Mojimi hostiami sú páni Peter Tuhársky a Tomáš Ondriga. Dobrý večer ešte raz. Tak páni, a ten začiatok viac menej ste spolu súhlasili. Možno by bolo čas prejsť na tie jednotlivé očkovacie v krátkosti tie choroby. Ešte by som jednu úvahu potom aj ja do plena. Aj, okay. Ohľadom tej incidencie, pretože pán Ondriga sa na tú incidenciu dosť spolieha alebo orientuje. A v poriadku, keby sme pripustili, môžeme si to tak modelovo predstaviť, že povedzme, že po nasadení niektorých vakcín, nevrám, že všetkých, ale že niektoré vakcíny naozaj viedli ku ústupu výskytu typického ochorenia. Áno? Áno. Ja o tom nepochybujem tiež. A vy s tým súhlasíte, pán Tuhársky, že tá incidencia je taká vďaka očkovaniu, aká je? Priznám sa, že na toto nemám nejaký jasný názor, pretože je tam veľa skresľujúcich vplyvov, ako som už povedal, a
to, že sa nevyskytuje typické ochorenie podľa prípadovej definície, nemusí ešte nutne znamenať, že tí ľudia nechorejú miernejším, subklinickým alebo odlišným spôsobom, čo asi sa k tomu dostaneme, čierny kašel a tak ďalej. Subklinický spôsob myslíš, že proste má to, ale nemá príznaky, je iba taký bacilonosič. A takýto prípad sa nehlási ani nesleduje. A druhá otázka je, ktorá mňa trápi, je, že či to znamená, že to ochorenie je natrvalo, už potlačené, alebo to znamená len toľko, že sme ho odsunuli, akože odkopli niekde hore kopcom a ono sa nám to počasie zase vráti. A to myslím najmä v súvislosti napríklad s tými osýpkami alebo mumsom, lebo sú aj také názory, asi sa k tomu dostaneme, že vakcína tým, že nejaké protilátky vytvorí, tak na istý čas, pár rokov možno, urobiť človeka menej vnímavý na to typické ochorenie, ale postupne ako tie protilátky vyprchajú, tak sa znovu dostáva medzi citlivých a môže znovu ochorieť. Čiže či sme my týmto naozaj získali nejakú trvalú výhodu, alebo sme len ochorenie odsunuli o pár rokov a príde nám to ako bumerang naspäť. Čo sa mi zdá, že už sa začína takto javiť. Hej, takže k tej prvej časti tej kvázi otázky, že čo s tými, ktorí vlastne majú atypické to ochorenie alebo s miernymi príznakmi. To závisí samozrejme od konkrétnej vakcíny. U pertussis, čiže u čierneho kašla, je to problém. To je jasné, to sa rieši proste teraz. Je to problém, že nevieme alebo nediagnostikujeme proste všetkých infikovaných a je s tým problém, to určite. Ale toto je vlastne o tej kolektívnej imunite. Čiže vy to, či ste naozaj tú danú chorobu eliminovali, to vidíte na tých neočkovaných. Takže ak to nemajú tí neočkovaní, tie malé deti, ak to nemajú proste neočkovaní tí, ktorí majú kontraindikácie, tak buď tá choroba úplne vymizla a vlastne je to aj tá kolektívna imunita, lebo tí, čo sú zaočkovaní, tak tí ich chránia. No dobré, ale ktorá je to tá kolektívna imunita? Viete, lebo možno je to tak, že oni zatiaľ nechorejú preto, lebo väčšina ľudí ešte majú prirodzenú imunitu po prekonaní ochorenia a keď podiel týchto prirodzene imunných postupne poklesne, tak tá naočkovaná imunita na to stačí nebude. Počkaj, ty si z toho, ja som z toho porozumel to, čo tu hovoril Tomáš, že teda už aj keď neočkované deti to nedostanú, tak tá choroba je vymetená, tak potom nemusíme vôbec očkovať, alebo ako si to myslel? Ja som to myslel tak, že na tej nezaočkovanej populácii vidíme, či sme to naozaj eliminovali. To znamená, že ak tu nemáme tie prípady medzi tými očkovanými, ak pán Tuharský podozrieva, že niektorí to fakt majú tú infekciu a že to prebieha subklinicky. To na to sú publikácie, to som nevymyslel ja. Hej, OK. Tak sa ospravedlňujem. Ako príklad uvediem napríklad incidenciu u malých detí dovtedy, dokým sa nezačnú očkovať. Čiže to je ten druhý, tretí mesiac, áno? Čiže toto by malo byť náš cieľ, pretože tam je najväčšia úmrtnosť týchto detí. Tie deti na to zomierajú, pretože počas tých dvoch mesiacov to môžu schytať, pretože sú neočkovaní. No a u nich väčšinou ten čierny kašel sa dá dobre rozpoznať. Tam je typicky ten prebeh. U tých úplne najmenších detí nie je taký typický. Čo tam nie je typické? Teda no, chýba napríklad ten hýkavý kašel, alebo ako sa tomu hovorí. A ten sa vlastne začína až od nejakých možno 3, možno 6 mesiacov vyskytovať. Úplne malé deti nemajú ešte ani kašľací reflex, takže hej. V podstate nekašľú. Áno. No, na začiatku to vyzerá úplne ako banálne ochorenie, proste nejaký soplíček a trochu kašel, ale potom si to človek všimne, lebo to decko sa začne dusiť a pomaly a ide mu o život. To si podľa mňa každý všimne. A keď tam potom prídu nejaké príznaky, ako napríklad apnoické pauzy alebo ten kašel, urobí sa ďalšia diagnostika, tak podľa mňa v tejto populácii týchto malých nezaočkovaných detí s tým nie je problém. A v jednej štúdii som aj čítal, že je to dobrý ukazovateľ toho, či v tej populácii, že jak je na tom tá populácia s čiernym kašlom. Tú štúdiu
neviem, ktorá to presne bola, ale ak by ste ju chceli, tak určite by som vám dohľadal. Jednoducho bolo tam spomenuté, že toto je taký dobrý ukazateľ toho, že jak sme na tom. No, a aby som sa k tomu dostal. Štatistiky, incidencie v tejto skupine malých detí sa dajú veľmi ťažko zohnať. Ja som to prekútal celý internet odzadu dopredu a našiel som medinú štatistiku. Bolo to Green Book, čierny kašel z Anglicka. Tam v tejto skupine začali vlastne pozorovať tú incidenciu posledných, ja neviem, nejakých 20-30 rokov. No a tam je vidieť, že tú pertussistu máme, že sme to neeliminovali tak, jak by sme to chceli, čiže že sa to stále vyskytuje. No a v Anglicku bol taký problém, že tam ľudia na istý čas bojkotovali to očkovanie. Bolo to, myslím, že okolo 80. roku, presne si nespomínam. Viedlo to k dvom veľkým epidémiám, zomere tam deti. Mnohé mali závažné nežiaduce účinky. A jeden tento pík tej epidémie je zachytený aj na incidencii toho čierneho kašľa u tých dvojmesačných do dvoch mesiacov detí. A z neho je vidieť, že vtedy bol ten výskyt, vtedy keď bola nižšia preočkovanosť, z neho je vidieť, že v tejto skupine detí, ľudí, bol ten výskyt veľký. To znamená, že to, a potom, jak sa to zaviedlo, tak to pokleslo, nepokleslo to na nulu, bohužiaľ, ale pokleslo to. To znamená, že to je znak tej kolektívnej imunity. Oni neboli zaočkovaní, ale keď sa zvýšila preočkovanosť populácii, tak to pokleslo. Nehovorím, že sme to eliminovali, áno, z toho grafu je vidieť, to je teraz najväčší problém a to je to vlastne, na čo sa všetci zameriavajú. A ešte, no a čo sa týka toho času pred začiatkom očkovania, tak tam nebol problém len s tými dvojmesačnými, ale aj s tými minimálne do jedného roka, pretože u týchto malých detí to prebieha veľmi vážne, je tam veľká úmrtnosť a teda a teda. No tu mi určite dáte argument, že to, že tie najmenšie deti boli chránené protilátkami od matky, čiže prenesené transplacentárne, to znamená cez placentu. Toto väčšinou sa udáva tá hranica, že tie protilátky vydržia do takého 6. mesiaca, ale u toho čierneho kašla, aj u tých žien, ktoré to prekonali prirodzene, to tak dlho netrvá a je to vidieť zo štatistík úmrtnosti v tejto malej skupine detí pred zavedením očkovania. Čiže z týchto štatistík je vidieť, že ten prvý mesiac to nejako chránilo, tam bola nižšia tá úmrtnosť, ale tie ďalšie mesiace, tak tamto tie deti fakt, že kosilo a bolo to minimálne do jedného roka aj viac. A to je ten problém. Ja zase nie som celkom presvedčený o tom, že môžeme to tak jednoducho rozlíšiť, že čo bolo zásluhou očkovania a čo nie, lebo na čo sa pozeráte, to je len nejaký časový vývoj. A viem, že napríklad vo Švédsku tam bol podobný problém, tam sa neočkovalo 12 rokov vôbec deti a čierny kašel bol bežné ochorenie, každé 10. dieťa ho dostalo, ale viacerí vedci sa pozastavovali nad tým, že z pohľadu toho, že aké to bolo rozšírené ochorenie, tak prípadová úmrtnosť bola veľmi nízka v porovnaní s obdobím predtým. Čiže bolo nezvyčajne málo úmrtí a čierny kašel postihol väčšinou deti medzi 4 až 10 rokmi. Čiže vo veku, keď je čierny kašel pre deti už relatívne málo nebezpečný. A malé deti neboli medzi tými nejakými veľmi ohrozenými skupinami a skôr mi to dnes pripadá, keď vidíte to vekové rozloženie, že pri vysokej zaočkovanosti to ochorenie ako keby sa práve presúvalo do tých citlivejších skupín. Áno. Čiže otázka je, že či sme tým naozaj získali, že všetky deti očkujeme, keď nakoniec sa dostáva zase naspäť do toho nevýhodného veku. Tak. Je pravda, že percentuálne sa to posúva do tej ohrozenej skupiny detí. Ale nie, čo sa týka incidencie, alebo dajme tomu, čo sa týka pod jeden rok, tak vďaka očkovaniu tá úmrtnosť aj tá incidencia sa tam znížila rapidne vďaka očkovaniu. Čo sa týka u tých do dvoch mesiacov, práve som tu prezentoval tie dáta, ktoré ukazujú, že počas tej epidémie
v Anglicku bola tá incidencia v tejto skupine väčšia a bolo to kvôli tomu, že tam bola nízka preočkovanosť v tom čase. No, vravíte, že incidencia sa znížila, ale dobre viete, že posledné 2-3 roky čierny kašel zažíva zase boom. A nie je to nejaký izolovaný boom, ale je to boom po celom svete, v Austrálii, v Amerike aj v Európe. A už dosahujeme výskyt, ktorý bol typický pre obdobie pred zavedením očkovania. Čiže dnes máme zaočkovaných už skoro všetkých. Väčšina týchto krajín má viac ako 95% zaočkovanosť. A čierny kašel je v takých počtoch, ako bol, keď ešte nebol zaočkovaný nikto. No takto. Na tom grafe je pekne vidieť aj incidencia toho čierneho kašľa v tej skupine malých detí aj teraz vlastne. Je tam vidieť aj ten náraz, respektíve, že tie píky sa proste zhustili, je to častejšie, ale nedosiahlo to tú incidenciu, ako to bolo počas tých epidémií. A tieto epidémie boli ešte menšie, ako boli tie predočkovaní, takže z toho usudzujem, že počas tých epidémií predtým to bolo ešte horšie. Ja viem, že hovoríte, že keď sa v tom Švédsku teraz, teraz som hovoril o Anglicku, vrátime sa do toho Švédska, tak tam ste hovorili, že tá incidencia bola najvyššia u 4 až 10 roční. Ale to neznamená, že u tých malých nebola. A to je vidieť z tohto grafu, hoci z toho Švédska neexistujú tie štatistiky, ale z toho Anglicka to existuje a je tam jednoznačný tento faktor. Páni, môžem vám do toho vstúpiť, do tejto debaty? Áno, áno. Ono je to fajn. Mne to zatiaľ pripadá, že jeden hovorí, že očkovať treba, lebo to má zmysel. Druhý hovorí, že až taký zmysel to nemá, lebo proste nie sú na to až také super dôkazy. Hej? A každý máte svojich fanúšikov. Super. Ja nie som ani jedného z vás fanúšik. Ja som tá tretia skupina a takých bude strašne veľa. Hej. Ja sa vás chcem spýtať, že dobre, to očkovanie má svojím spôsobom zmysel. Ja nie som proti očkovací. Hej. Prečo ja zastávam názor, že ľudia by to mali robiť dobrovoľne? Je preto, že dobre, keď už očkovať, hej, tak prečo takým sajrajtom? Rozumiete? Mne vadia vedľajšie účinky, mne vadia hliník, proste mne vadia plno vecí, ktoré je v tých očkovacích látkach. Hej. Dobre, očkujme, ale teda takto robme poriadne. Hej. Lebo väčšina ľudí sa bojí tých vedľajších účinkov. Hej. A Tomáš, nehovorme si, že nie sú, lebo sú. Hej. A teraz, bol tu pán profesor Dlholudský pred rokom, hej, a jeho argument bol, že to je promile percenta. Áno, ja mám rád štatistiky ako každý druhý človek do tej doby, kým to nie je moje dieťa. Hej, a ty, aj ty, to budete mať dovtedy, ako OK, dobre, z tisíc detí dve zomreli a 10 mali vedľa, to nie je zlé, hej, alebo jeden, to je jedno, ale pokiaľ ten jeden je niekoho dieťa, hej, povedzme, keď je moje, no tak pre mňa to je veľmi veľké číslo. Pýtam sa ja, dá sa očkovať, alebo sú, dajú sa vyrobiť očkovacie látky, ktoré nebudú mať vedľajšie účinky, až také, aké sú dnes. A potom sa môžeme pozrieť k tomu, že prečo v Európskej únii alebo na Slovensku aj na tom letáku nie je všetko, čo tam má byť. Hej, napríklad v Austrálii toho je oveľa viac. Hej. Ale teraz sa len pýtam čiste teoreticky, dajú sa vyrobiť očkovacie látky, ktoré nebudú mať tieto vedľajšie účinky? Nedajú. To je jednoznačná odpoveď na to, pretože dôvod, prečo? Žiadny lekársky úkon nie je bez rizik. Každý je. Ja to beriem, ale proste prečo sa nedajú? Ja viem, povedzme, hliník sa do toho dáva z toho dôvodu, že aby to urýchlilo, nie? Ja si, hej, že tam netreba ja si cením túto otvorenosť. Ja si takisto myslím, že principiálne tým, že zasahujeme do imunitného systému, ktorý je nezrelý a o ktorom nevieme dopredu nič, tak nevieme ani predvídať, ako zareaguje u konkrétneho dieťaťa. Hej, štatisticky vieme, ako zareaguje 98% detí a nevieme, ako zareaguje práve to dieťa, ktoré dostáva teraz injekciu. A to je jeden dôvod, pre ktorý... Dobre, ja som presvedčený. Ja do tohto teda vstúpim ešte. Fajn, beriem tú odpoveď. Dobre, nedá sa. Hej, za chvíľku, len bude druhá časť mojej otázky, bude teda, že sú urobené štúdie, alebo kto je ten kvázi v úvodzovkách pán Boh, ktorý povie, že škody z neočkovania sú väčšie ako škody z očkovania
Hej, povedzme s tými vedľajšími účinkami. Lebo keď vy nanútite na 100% populácie proste to očkovanie, zásadne sa stane, že niekomu to dieťa zomre, niekto proste bude mať trvalé následky, budú mať problémy. Hej. A teraz, kto rozhodne, že teda dobre pár detí musí pokapať, hej, aby bolo dobre? Lebo toto, rozumiete, ja sa na to pozerám ako rodič. Hej. Ja sa na to pozerám ako rodič a všetci, ktorí počúvajú, sa na to budú pozerať ako rodičia. Hej. Že ja sa chcem spýtať, na to vám dám pár takých, tam môžete sa s tým hrať potom. Ja sa chcem spýtať, že či náhodou a to dobrovoľné, proste, že niektorí tí rodičia si zvážia rizika a nechcú a niektorí proste povedia, že OK, že hej, že či by to bola cesta a nejakým spôsobom by sa s tým mohla spoločnosť vyviniť, že by teda tí rodičia rozhodovali za svoje deti sami, alebo to bude naozaj v úvodzovkách prúser, keby sa ľudia začali teda sa očkovať si deti, ako oni chcú. Takže otázka je, že kto rozhodne a otázka je, že čo by sa stalo, kebyže to ide na to dobrovoľné očkovanie, áno? Pardon, ale ešte sa vrátim k tej predošlej otázke, lebo mi to nedá. Vy ste hovorili, že vy ako rodič a každý rodič, to je normálne, že sa bojí, že tie nežiaduce účinky tam budú. Ale prečo sa nebojíte tých nežiaducích tých komplikácií, tých chorôb? Tam je jednoznačne stanovený risk-benefit, to znamená, že kde je viacej tých komplikácií a z tých porovnávacích tabuliek jednoznačne vyplýva, že tie choroby a ich nežiaduce účinky sú nebezpečnejšie. Ten risk-benefit tam, ten risk u tých vakcín bude, to sa nedá eliminovať, ale je menší ako u tých chorôb a preto sa to očkuje. A o tomto rozhodu... No dobre, toto je fajn a toto teraz chcem... A ja vedieť, s tým nesúhlasím. Ja to beriem, túto odpoveď, ako ja s ňou nemám problém. Dokážte mi to, chlapci. Hej? Alebo ty mi to tom... Je na to nejaká štúdia, alebo to niekto... Vieš, prišiel profesor Dlholudský, vyspal sa dobre, hej, po dobrý raňajka prišiel a povedal, že je to tak? Alebo kto to povedal? Lebo ten rodič musí urobiť... Samozrejme, veľa rodičov sa pozrie vedľajšie účinky a ja neviem, detsko dostane nemoc, bojí sa viac nemoci, dá ho zaočkovať. Ako tento faktor tam určite u každého nejakým spôsobom funguje u tých ľudí, ktorí si dohľadajú informácie. Že niekto sa rozhodne pre jedno, niekto pre druhé. Hej. Ako len na základe čoho my môžeme povedať ako spoločnosť, že ideme amblok každého zaočkovať, pár vás pokape, ale je to lepšie, lebo keby sme vás nezaočkovali, tak vás pokape 10 krát viac. Hej. Toto je taký argument, ktorý asi proste v týchto intenciách sa to pohybuje. Len teraz je otázka, že kde to je dokázané? Hej, takže pán Tuhársky so mnou nesúhlasil, takže s čím nesúhlasíte? Ja som nesúhlasil s tým, že pomer risk-benefit je jasný. Podľa mňa vôbec nie je jasný. Toto je najväčšia otázka ohľadom každej vakcíny a to sú najťažšie dostupné údaje, čomu ja ako rodič sa čudujem, pretože toto sú práve tie veci, ktoré by mali byť jasné. Ja súhlasím, že by mali byť jasné, ale nesúhlasím, že sú, pretože porovnať riziko nejakého ochorenia, mali by sme mať nejaké spoľahlivé údaje, že... aký je výskyt komplikácií dnes a u nás, nie v Afrike, nie pred 100 rokmi, ale teraz. Mali by sme mať jasné informácie, aký by bol výskyt toho ochorenia bez očkovania. Toto nevieme, pretože tá incidencia, ako sme sa už rozprávali, sa sleduje len od času očkovania. Museli by sme mať úplne presné informácie o nežiaducich účinkoch vakcín. Toto je absolútne sci-fi, to nie je, to neexistuje. A tým pádom, keď sa chce niekto na to pozrieť a rozhodnúť, že čo je výhodnejšie očkovať alebo neočkovať, tak jednoducho mu chýbajú úplne zásadné údaje na jednej aj na druhej strane. Super, a teraz nechaj dorozprávať Tomáša, lebo ja chcem, aby on ma presvedčil, že ten benefit tam je, lebo ja to chcem vidieť. Hej, toto nie je rýpanie, toto neber to v tom zmysle, ja to chcem vidieť. Hej. Dobre, ty tvrdíš jedno, že nie je tam benefit. Nie, ja som nepovedal, že nie. Ja len vravím, že sa to nedá vyhodnotiť, nie sú Dobre. Na to údaje. Dá sa to vyhodnotiť, Tomáš, podľa toho? No dá, samozrejme, existujú tabulky, kde sa porovnáva nežiaduce účinky vakcín, nežiaduce účinky toho daného ochorenia. Dajme tomu CDC, tam má uvedené vlastne často z komplikácií, vychádzajú zo štúdií, vychádzajú z toho, čo sa stalo, a nielen v Afrike, ale aj
v Amerike predtým, jak to, jak bolo to očkovanie. A u tých vakcín, tak máte to v príbalovom letáku uvedené. A niektoré sa potom dodatočne dodajú na základe surveillance, to znamená na základe sledovania tých nežiaducích účinkov po zavedení vakcíny do obehu. O tom by sa dal dlho rozprávať, ako to funguje. Čiže takéto štatistiky existujú. Je pravda, že niekedy sa dostanete k tým štatistikám vlády z Afriky, tak to môže byť fakt zavádzajúce, ale sú aj štatistiky, proste robia sa aj v Európe, robia sa aj v Amerike a ja si myslím, že ten risk-benefit je z týchto štatistík a tabuliek jasný a preto sa očkuje. A to, kto o tom rozhodne, už trochu budem pokračovať vlastne na tú otázku, čo ste sa pýtali, tak o tom rozhodujú odborníci. Jednak epidemiológovia, pediatri, ktoré majú skúsenosti jednak s očkovaním, jednak s nežiaducimi účinkami, ďalej z tých štatistík, štúdií a toto všetko sa dá dokopy a robia to odborníci a tí povedia, že proste ide sa očkovať. Dobre, takže, no ja viem, že to tak funguje, hej? Ale teraz ako, vieš, a teraz keď matke zomrie dieťa, tak ty prídeš a povieš, že ale očkovanie je super. Vieš, čo, ako, alebo ten odborník povie, že no tak viete čo, pani, zomrie vám dieťa, no máte smolu. Hej. Vieš, keby ona rozhodla, hej, a zaočkovala, lebo poviem ti takto, hej, neviem, či si nás niekedy počúval, ale ja mám veľmi, veľmi dobrého kamaráta, hej, na vysokej škole, na jednej izbe sme boli, má malé dievča, ktoré má cukrovku po očkovaní dostala, hej. A teraz, on takisto ako ja mám dospelé deti a ja som žiadne informácie tiež nemám, mi bolo povedané, tu sa ide očkovať, tu je očkovať, preukaz, buch, koniec, hej. Proste bol som sprostý, nevedel som, fajn, hej. To ma neospravedlňuje, ale proste takáto je realita, hej. A ja si myslím, že on by bol tiež radšej, keby sa mohol v tej chvíli rozhodnúť, alebo že by mal informácie a teraz to dieťa je už teda ako je, bohužiaľ, hej, ale proste teraz on bude obviňovať každého okolo seba. Hej? A koľko razy sa na ňu pozrie, toľko razy je zatrpnutý na celú planétu. Hej? A toto nie je jediný prípad. A mne osobne len toto vadí. Hej? A dobre, takže proste nejakí odborníci povedia, že proste bude sa očkovať, pár vás pokápe a je to OK. To, vieš, mne toto z ľudského hľadiska vadí. Hej? Takisto by mi vadilo, ako keby to Peťo Tuhársky hovoril, nebude sa očkovať a teraz pokapu tiež deti. Aj to by mi vadilo. Hej. Takže mne skôr ide o to, že kde nájsť tú zlatú strednú cestu alebo to najvýhodnejšie pre tých ľudí. Nikto nehovorí, že tie nežiaduce účinky sú tam není, ani tie vážne. A čo som chcel povedať? Že takisto, jak môžu byť nežiaduce účinky tých vakcín, tak môžu byť aj komplikácie tých chorôb. Áno. A to je ten risk-benefit, že proste tí epidemiológovia a tí odborníci, čo o tom hovoria, nepovedia, že dáme tam tie očkovacie oné látky a teda nech pokapu. Oni dobre vedia, že kebyže ich tam nedali, tak tých ľudí zomrie viacej. No a toto, to je ten risk-benefit. Peťo, no a toto, ale toto pán Tuhársky tvrdí, to že to nie je pravda. To sme naspäť pri tej úmrtnosti a tam sme sa zhodli, že úmrtnosť klesla v najväčšej časti 95% pri niektorých chorobách. Pani, viete čo, dohodnite si to, je celá hodina, dáme si veľkú prestávku. Môžem pesničku Name pre venujme ju obeťam očkovania. Name, dobre, tak tu dáme jednu a druhú potom dáme niečo iné. Dobre, tak za nejakých 6,5 minúty sa vrátime. Tak, vraciame sa v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. Témovej kolektívna imunita, záujem jednotlivca versus záujem spoločnosti. Vidím, že ho zase niekto volá. Ešte Tomáš, môj host, chce niečo povedať, čo nestihol v prvej hodine, tak počkajme, nech si povie svoj názor a potom môžeme pristúpiť k telefonátom. Nech sa páči, Tomáš. No rozmýšľam, že či chceme skákať od jedného k druhému, lebo ja som chcel dokončiť tú kolektívnu imunitu. Nech sa páči, jasne. Ja si myslím, že v tom veľa ľudí nemá jasno. No a začal som tým, že jak to vyzeralo predtým, jak sa očkovalo, čiže tá kolektívna imunita bola dočasná. Pokiaľ začali sa rodiť ďalšie deti a znova začala epidémia a tak dokola boli píky hore-dole. No a čo robilo očkovanie? Očkovanie vlastne vytvorilo ďalších imunných ľudí, to znamená,
tých počet náchylných ľudí na tú danú chorobu sa týmto znížil a tým pádom sa uchoval ten prach imunných ľudí, ktorý je potrebný k tomu, aby nedošlo k epidémii. A tým pádom sa jednotlivé tie píky jednak zmenšili a jednak sa rozšírilo to obdobie medzi nimi. To znamená, že tie epidémie boli menšie a menej častejšie. A u niektorých vakcín, u väčšiny, to vedlo k tomu, že sme krásne eliminovali, znížili významne počet tých chorôb. No a toto je ten efekt kolektívnej imunity. Tým, že doplníme my tých imunných, tým dáme tej epidémii menšiu šancu. Keď som videl imunologické prehľady, ktoré zverejnila, myslím, že je profesorka Hudečková, tak sám som bol prekvapený tým, že okolko väčší podiel imunných ľudí bol v ročníkoch, ktoré neboli očkované. Čiže tam nevidno vôbec takýto vplyv, že by očkovanie nejak zvýšilo podiel imunnej populácie. Práve naopak, hovorím teraz o ružienke, mumse, o sypkách, týchto ochoreniach. Keď sa pozriete na tie grafy, tak tam jednoznačne vidno, že tie neočkované ročníky sú imunnejšie. Čiže akým spôsobom potom to očkovanie zvyšuje podiel imunnej populácie? Myslím, že to sa nedá vôbec takto paušálne povedať. Možno, že pre niektorú chorobu to platí, ale nájdeme dosť veľa takých, pri ktorých to neplatí. Možno, toto som, preto ja som chcel tým jednotlivým chorobám prejsť, lebo možno jeden z vás tvrdí niečo, ale, alebo aj druhý, a neplatí to plošne pre všetko. Možno, že pre niektoré platí to viacej a viacej tamto. Alebo Tomáš myslí, že všetky očkovania sú teda super perfektné. Či si to myslím? Hej. Ja už som to povedal, že nie, lebo samozrejme sú tam nežiaduce účinky a samozrejme, že tá ochrana nie je vždy 100%. To nikto nehovorí, ani to nikdy nehovorí. To nám vkladajú do úst iba antivakcinační aktivisti, že vakcíny by mali byť 100% bez nežiaducích účinkov. No, by mali byť, a ja by nebude. Som to chcel, aby boli. Ja viem, ale však samozrejme, všetci sa o to snažia, aby to bolo čo najlepšie. Vytvárajú sa proste nové kontraindikácie, zistuje sa, veda ide dopredu, proste výskumy genetické, či nemá nejakú predispozíciu. Všetko to ide dopredu a všetko to smeruje k tomu, aby to očkovanie bolo čo najbezpečnejšie. Ja by som ešte zodpovedal za seba tú otázku, že kto rozhoduje a či sa dajú vyrobiť teda tie vakcíny bez nežiaducich účinkov, tak podľa mňa práve tento systém, ktorý tu je, tomu dosť účinne bráni, pretože farmaceutická firma, kým má istým spôsobom zabezpečený odbyt, kým tie vakcíny sú vynucované viac alebo menej aktívne v jednotlivých krajinách, na Slovensku veľmi aktívne, myslím, že má malú motiváciu snažiť sa vyvinúť lepšiu vakcínu. Bolo to vidieť pri procese odstraňovania tymerosalu, čiže zlúčeniny ortute z vakcín. Tam takisto najprv muselo prísť nejaké verejné zdesenie, potom zdesenie v kruhu Americkej akadémie pediatrie, a keď tá už konečne vydala stanovisko, tak až potom začali tie snahy CDC o náhradu vakcínami bez tymerosalu, ktoré už farmaceutické firmy mali pripravené. Áno, čiže to nebolo tak, že teraz Americká akadémia pediatrie zavelila a firmy sa pustili to vyvíjať. Oni to už mali. Ale nepotrebovali to nejak tlačiť na trh, ani nebol dopyt po takýchto vakcínach, lebo ešte nebol problém, na ktorý by to zareagoval. Čiže podľa mňa systém dobrovoľného očkovania a poučených pacientov by viedol k tomu, že farmaceutické firmy by sa museli viacej snažiť, aby jednak poskytli presvedčivé údaje o tej bezpečnosti a jednak aby vyvíjali tie bezpečnejšie vakcíny. Takisto to vidíme na tom hliníku. O tom už sa tiež pár rokov vie, že to nie je dobrý adjuvant. Má nežiaduce účinky, má viacero problémov a nestimuluje. Dobre, nie je ten hliník tam kvôli tomu, že tá vakcína môže byť v tej chvíli lacnejšia, pretože no samozrejme je tam hlavne kvôli tomu, ale no dobre, ale teraz potrebujeme to my, alebo chceme to my? Keby tak prečo? Dobre, ten ich vakcína stojí trikrát viac, veď to je jedno. Vieš, Norod, je výskum nových adjuvantov, beží, ale mohol bežať už 50 rokov a mohli už byť vyvinuté. Ale všetci boli s hliníkom spokojní, lebo sa ani nevedelo poriadne, čo robí. Takže takisto dali by sa možno vyvinúť bezpečnejšie vakcíny, ale to sú peniaze, strašné peniaze za výskum. A to ti firma takéto peniaze nebude investovať, kým nemusí.
ak môže predávať svoj súčasný výrobok, tak na čo by investovala do nového? Dobre, Tomáš, myslíš si, že ja neviem teraz, koľko je tá pokuta, toľko stoja sa aj vakcína, asi 330 eur. Myslíš si, že by bol problém, keby vakcinácia toho dieťaťa stála povedzme 1000 eur? Že by to bol problém pre túto spoločnosť? No, pre veľa ľudí určite áno. Na Slovensku sa není až taký boháči. Nie, ja myslím, tak, ale tak pokiaľ štát nutí tých ľudí, tak by to mala poisťovania. Tak nech to zaťahnú oni. Vieš, ako v tejto krajine sa rozkrádajú 100 milióny. Hej. Takže ako, ja si myslím, že ľudia by vám takto odklepli, že bezpečná vakcína, dobre, je trikrát drahšie, nevadí, dieťa mi nebude mať vedľajšie účinky a popri tom bude tá kolektívna imunita, alebo proste bude ochránená pred tou chorobou. Ja si myslím, že ani jeden človek v tejto krajine vám nepovie na toto nie. A to sa už stalo, to je prípad celobunkovej versus necelobunkovej vakcíny proti čiernemu kašlu. Tá acelulárna je asi 5-krát drahšia ako celulárna, ale kým bola veľká spokojnosť tou celulárnou, tak sa používala. A potom, keď už to nabralo určitý prach nespokojnosti v spoločnosti aj v lekárskej aj laickej verejnosti, tak potom sa intenzívnejšie išlo za to acelulárnou. Dobre, ale tak potom sa nemusíme, to sa nebavíme o lekárskom probléme, ale bavíme sa o spoločenskom probléme tu. No bez pochyby. No padlo tu viacero myšlenok, tak asi zareagujem teda na tie financie. No. Na financie ja som není odborník, ale myslím si, že naše zdravotníctvo nemá ani na vlastné topánky, nie to ešte, aby platilo 3000 eurové oné vakcíny. To je jedna vec. A druhá vec, že ak by sme hovorím, že som není odborný na financie, takže tu vymýšľam môj názor vlastne. No a ten je, že proste ak by sa tie financie premiestnili zo zdravotníctva iba do vakcín a v iných tých v iných oboroch by neostalo nič, tak potom ako fajn, ale potom by tu umierali deti z iného konca. Dobre, máme telefonát. Dobrý večer. Ahojte chlapci, to je Marian Filo. Ahoj, Marian. Ja som si práve vypočul takú veľmi zaujímavú myšlienku od Tomáša, že vraj všetko smeruje k tomu, aby bolo očkovanie čo najbezpečnejšie. No tak to si pripadám ako Alenka v Ríši divov momentálne teda. Z akého dôvodu? Pretože farmaceutický biznis ako náhle niečo vyvinie a ten vývoj stojí väčšinou desiatky miliónov dolárov a príslušné testovanie pár rokov, povedzme 5, hej, tak bude robiť všetko preto, aby sa ten vyvinutý liek predával čo najdlhšie v takom stave, akom bol. Hej. Keby sa tam niečo zmenilo na tej receptúre, tak by sa to muselo znova celé ako testovať a stalo by to zase ďalšie nejaké desiatky miliónov dolárov. Takže tu absolútne nie je ani tá najmenšia snaha zo strany farmaceutického priemyslu, aby vyrábal nejaké nové vakcíny, keď už má na tú istú chorbu nejaké iné. Že nové bezpečnejšie. To je ako úplný nezmysel a zavádzanie, poprvé. A po druhé, je to nezmysel kvôli tomu, že keď si zoberieme, že aká sa robí nejaká prevencia nežiaducích účinkov očkovania, tak zistíme, že sa nerobí prakticky žiadna. Hej, že v tom lepšom prípade na najvyš pozrie lekár dieťaťu do hrdla, že či je červené alebo nie. A to je asi tak všetko, čo sa vyšetruje pred očkovaním. Tých testov by sa dalo robiť najmenej 20 takých, o ktorých viem, že sa dajú, ktoré by mohli vylúčiť vysokorizikové deti z toho. Ale nerobia sa reálne. Dobre, tak počkaj chvíľku. Takže ty vravíš, že vedeli by sme zminimalizovať tie riziká, keby sme teraz zabudli na farmaceutickú firmu, keby sme my, naši lekári, keby robili viacej testov na tých deťoch pred podaním vakcíny. Áno, sú také testy, ktoré by dokázali vylúčiť veľkú časť detí, ktoré s vysokou pravdepodobnosťou by dopadli veľmi škáre do počkovania. Máme o tom taký... Dobre, prečo sa to nerobí? Sú tie testy drahé? Úplný článok, kde sú vymenované vlastne, že aké to testy sú. Marian, prečo sa to nerobí? Sú drahé tie testy, alebo sa im nechce, alebo kde je problém? No tie testy sú niekoľkokrát drahšie, než samotná vakcína plus výkon očkovania, čo preplatí poistenia. Ja keď som aj navrhoval, myslím, že to bola doktorka Audičová z RUVZ Banská Bystrica, som položil takú otázku, že prečo sa pred očkovaním proti čiernemu kašlu netestuje to dieťa, že či to potrebuje to očkovanie alebo nie. Teraz nejde o bezpečnosť, ale o potrebu vôbec očkovania. Že
že ak by malo, povedzme, dostatok protilátok, tak je zbytočné ho očkovať, lebo na čo? Aj zbytočne minieme tú vakcínu a riskujeme zbytočné nežiaduce účinky. No a to by bola taká, že no, keby sa to malo nejak plošne testovať pred očkovaním, tak by to trojnásobne predražilo očkovací program a preto sa to nerobí. Čiže bezpečnosť ako je úplne proste na haku. A to je vlastne ďalší taký dôvod, že tuto vôbec nejde o bezpečnosť očkovania a navyše ešte posledných 12 rokov sa vôbec ani nesleduje účinnosť očkovania na Slovensku. Účinnosť v tom zmysle, že od očkovacej látky si sľubujeme, že nejaký mesiac a pol po očkovaní nameriame u veľkej väčšiny očkovaných nejakú hladinu protilátok, ktorá by mala stačiť na zabránenie vzniku ochorenia. No tak toto sa nesleduje na Slovensku posledných 12 rokov. Aj posledný ten, čo to bolo, epidemiologický prieskum, či prehľad, či jak sa to volá, bol v roku 2002. No od roku 2002 sa komplet vymenili úplne všetky vakcíny v povinnom očkovaní, jak deti, tak dospelých. No úplne všetky. Dnes sa používajú úplne iné, než pred 12 rokmi. Čiže my o aktuálne používaných vakcínach nemáme absolútne ani jeden jediný reálny údaj z praxe, aké sú účinné. Dobre, a teraz tie dáta sa nezbierajú, alebo sa zbierajú a dlhodobo sa vyhodnocujú. Kde je problém? Nezbierajú sa. Ten epidemiologický prehľad je o tom, že sa vyberie nejak štatisticky, aby to zhruba zodpovedalo priemeru populácie, niekoľko tisíc ľudí, tým sa odoberú vzorky krvi a vyhodnotí sa, že koľko, akú majú koncentráciu protilátok, proti ktorej povinne očkovanej chorobe. Hej, to sa kedysi robilo každý rok, potom čoraz dlhší interval to bol a od roku 2002 sa nerobil jeden jediný epidemiologický prehľad na Slovensku. Ale za ten istý čas sa vymenili úplne všetky vakcíny, takže my o aktuálnych vakcínach nemáme šajnu o tom, či sú vôbec nejak účinné. Alebo do akej miery teda. Čiže nejakú spätnú väzbu nemáme čo do účinnosti očkovania a čo do bezpečnosti je to ešte horšie, lebo tam na základe údajov od výrobcov vakcín, ktoré tie údaje sú v príbalových letákoch, iba u niektorých nežiaducich účinkov, ale predsa, vieme s veľmi vysokou istotou, alebo teda 100% istotou povedať, že sa hlási u nás menej než 1 promile nežiaducich účinkov. Hej. Menej než 1 z 1000. Čiže údaje o účinnosti očkovania máme nulové a údaje o bezpečnosti máme 0,1%. To je nič, to sa nedá nič vedecky vyhodnotiť. A potom, keď ja počujem, že toto má byť tzv. Medicína založená na dôkazoch, tak ja neviem, či sa mám smiať alebo plakať proste. Dôkazy nie sú nejaké. Toto nemá s vedou absolútne nič spoločné. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Maj sa. Dobre, započujte. Dopo. Tak, môžem sa vyjadriť? Tomáš, máš parketu. No tak jednoznačne, že nesúhlasím. A vysvetlím prečo. No, padlo tam viacero tých otázok. No dobre, povedzme tých, že 12 rokov sa nezbierajú údaje, je to pravda? Hej, či sa 12 rokov nezbierajú údaje, tak. Prehľad o epidemiologickej situácii máme. My vieme, aký je výskyt tých chorôb, to znamená, a toto je základný ukazateľ tej účinnosti tej vakcíny. Či to je dobré, či sa to mení, či proste došlo k nárastu, alebo či to je náprd tá vakcína. No, to vieme. Čo sa týka účinnosti laboratórnych, či tam máme nejaké protilátky alebo tak, tie vakcíny, ktoré sa používajú u nás, sa používajú v mnohých krajinách, kde sa testuje ich účinnosť a kde serologické prehľady, to znamená to, ako vyvolávajú protilátky, tie sa skúšajú už dávno predtým, nech sa to zavedie vôbec do obehu. Sú tam tri fázy klinických testov a tam sa skúša tá imunogenita, tie protilátky. No, samozrejme, že súhlasím s pánom Filom, že určitý podiel majú na tom aj financie. Proste, že ten štát nemá na to, aby proste každé 2 roky... Nie, Tomáš, nie, tu s tebou neviem, ten štát na to má. Že ten štát používa peniaze na niečo iné, je už iná otázka. Ten štát na to má peniaze. Hej, ale to, ja si myslím, že to je... Proste ten štát na to nevyčlení peniaze, takto ja sa možno o tom baviť. Ja si myslím, že to je problém vo viacerých oblastiach, že vláda hrábe do vrecka, takže... A preto na to neostane. Pán Ondriga trošku tak implikuje, že z výskytu ochorenia vlastne odvodzuje účinnosť vakcíny.
Hej, to je jeho základný predpoklad, že ak sa ochorenie malo vyskytuje, znamená to, že vakcíny sú účinné. Ale to je úplne... To je len predpoklad. Hej. Na to nie je dôkaz, že práve vakcíne... Pani, vydržte chvíľku, máme poslucháča. Dobrý večer. Dobrý večer, Peter Zoravý. Ja som mal na pána Tomáša, paróny, od benefity z očkovania. Sa chcem opýtať, či má nejaké deti. Prvá otázka. Tomáš? Odpovedám, nemám deti. No, ďalšia otázka by bola, že aj o tých peniazoch, že náš štát zaviedol očkovanie proti pneumokokom, ktoré ročne stojí 10 miliónov eur. Je to proti 13 pneumokokom alebo 10. A je veľký predpoklad, ministerstvo to nepotvrdilo, že ani jeden pneumokok sa široko ďaleko z tej očkovacej látky nevyskytuje na území Slovenska. Na čo nám očkovanie proti typom choroby, ktorá sa nevyskytuje na území Slovenska a očkujeme tým plošne všetkých ľudí? Už môžem odpovedať? No. Pneumokoky sa pochopiteľne aj na Slovensku vyskytujú a aj dôvod, prečo sa proti nim očkuje. Očkuje sa kvôli tomu, že môžu vyvolať, nie to až také časté ako bežné nejaké tie choroby, ale môžu vyvolať tzv. Invazívne pneumokokové ochorenia, čo sú veľmi závažné ochorenia, zápal mozgový blán, zápal plúc, ďalej to môže byť sepsa, čiže ľudovo povedané tzv. Otrava krvi. A z toho tie deti fakt môžu zomrieť a preto sa očkuje proti pneumokokom. Áno. A pneumokoky na Slovensku máme. Máme pneumokoky. Uh-huh. No má, je to 70 typov pneumokokov. Áno. Očkujeme proti 13, hej? A si predstavte, že z tých 13 ani jeden není na Slovensku, ale sú z tých ostatných 50. To znamená, že aký zmysel má očkovať proti niečomu, čo na Slovensku nie. A dá na to 10 miliónov eur ročne. Do tých vakcín sa vyberajú tie najčastejšie a tie najnebezpečnejšie, lebo niektoré... Áno, vyskytujú sa v Amerike a neviem kde. Uh-huh. To je fakt, ale nie na Slovensku a v strednej Európe. No, tento argument som počul, myslím, že od pána Fila. Neviem, čo je na tom pravda. To sa vám priznám, že či sa to sleduje alebo nie. Viem, že v Česku sa sleduje a myslím, že tie údaje boli, akože tie, ktoré boli z Česka, tak sa... akože paušálne prevzali aj na Slovensko. Samozrejme, že čo sa týka tých epidemiologických faktorov, ktoré môžu ovplyvňovať výskyty jednotlivých kmeňov, tak tam môže byť rozdiel medzi krajinami, ale to, že sme zaviedli tú správnu vakcínu, vidíme zase znova z toho, že či nám ubudli tie pneumokokové ochorenia invazívne alebo nie. Ja by som na tomto videl trošku takú ilustráciu, že ako sa teda rozhoduje o vakcínach, pretože na Slovensku je plošné povinné očkovanie proti pneumokokom, myslím, že od roku 2009. Až v roku 2011 sa vytvorila príslušná štruktúra v Národnom centre zdravotníckych informácií, kde sa začali sledovať o 2 roky po zavedení očkovania, že aké kmene pneumokokov spôsobujú ochorenia na Slovensku. Čiže sem sa prevzala americká vakcína so 7 kmeňmi pôvodne, aplikovala sa do slovenského prostredia a ešte nikto nevedel, či vôbec nejaký účinok bude mať. Hej, boli na to nejaké predbežné finančné, neviem aké analýzy, ale nebola vôbec mapovaná tá serotypová situácia na Slovensku a vakcína sa sem napriek tomu nasadila. Takže ja keď som väčšinou v opozícii voči týmto veciam ohľadom dôkazov, očkovania a podobne, tak ja vychádzam z jednoduchého princípu, že štát nám niečo nanucuje deťom a mal by mať veľmi dobré dôvody a veľmi dobré podklady, keď toto robí. A keď tieto podklady nie sú také dobré, tak mňa to ako občana znervozňuje a ako rodiča takisto, pretože si myslím, že naše deti si zaslúžia viacej, väčšiu predbežnú opatrnosť pri zavádzaní nových vakcín a väčšiu pozornosť potom aj po zavedení k vyhodnocovaniu toho, čo tie vakcíny vlastne robia. A pokiaľ ide o tie epidemiologické prieskumy, tak je síce pravda, že firma musí pri klinickej štúdii nejaké hladiny protilátok sledovať, ale tá firma to robí povedzme rok po zaočkovaní a dlhodobejšie štúdie sa doteraz nerobili. To je teraz ten problém s černým kašlom v Amerike, vlastne zistili, že nemajú údaje viac ako 3 roky o tom, že ako dlho tie protilátky vlastne existujú.
Čiže si myslím, že tie imunologické prehľady by sa mali robiť, aby sme reálne vedeli, aká situácia je a čo tie vakcíny v populácii robia. Peter, chceš ešte zostať na telefóne, alebo už? No, som. No. Ešte by som mal na pána Tomáša, že či sa dal proti čiernym kašľu preočkovať, lebo účinnosť tej vakcíny je veľmi slabá a teoreticky on je nositeľom toho čierneho kašľa. A je už zaočkovaný, prejav čierneho kašľa u neho bude minimálny, ale je bacinosič, ktorý nakazí ďalšiu populáciu, pričom ten neočkovaný. Prejavia sa u neho naplno tie symptómy, ktoré sa dajú hneď rovno odhaliť a dajú sa liečiť. Áno. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. No, dobre. Neblázne, že máš čierny kašľ, lebo sme tu v uzavretej miestnosti. Tak ďakujem za otázky a na toto odpoviem, že myslím, že momentálne ma čaká preočkovanie proti tetanu a difterii a určite zvážim aj očkovanie proti pertussis. Ja som nebol očkovaný 30 rokov, ak mi je dobre. Neviem, kto z nás je na tom horšie. Dobre, ja chcel by som prejsť už na nejaké e-maily, alebo ešte máte, chcete niečo povedať? Pozrite sa, ja vám poviem jednu vec. Ste v mojej relácii a ja vám pravím na rovinu, že dohadovanie sa o tom, či je očkovanie dobré alebo zlé, je úplne nezmyselné. Toto si môžete nechať na ministrovú telku. Ako tu treba naozaj nejakým spôsobom nájsť spoločnú pôdu, hej, aby, lebo ja netvrdím, zvoní nám telefón, za chvíľku ho zoberiem, ja netvrdím ani jedno, ani druhé, čo vravíte vy, hej, ale proste tu ide o životy detí. Hej? A ak vláda, to je jedno, aká vláda, či americká, alebo slovenská, či je zelená, modrá, alebo fialová, povie, že nie sú peniaze na to, aby nám nekapali deti, či už z toho, alebo z toho dôvodu, tá vláda má byť odvolaná. Hej? Pretože toto je to najväčšie barbarstvo, aké môže nejaký politik urobiť. A zoberieme si telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Haló? Áno, nech sa páči. Dajte si tichšie, prosím vás, počítač. Slovenská, či áno, moment. Na to, aby nám nekapali deti, či už toho, alebo z toho. Môžem? Dajte si tichšie počuť, lebo sám seba počujem. Dobre, ďakujem. To je hrozné. Hovorte. Áno, dobrý večer. Ja sa volám Krištúfková. Už som bola spomínaná v tejto relácii a chcela by som tomu pánovi, čo volal pred chvíľou ohľadom pneumokokov, povedať, ktorý hovorí, že sa u nás nevyskytujú, tak sa vyskytujú a dokonca je prípad, kedy matka vďaka takým reláciám, ako vysielate vy, odmietla dať dieťa očkovať. To dieťa ochorelo dokázanie na kmeň, ktorý je vo vakcíne a to dieťa dnes už nie je schopné života. Je iba ležiace, má hydrocefalus, neviem, či viete, čo to je vodnatý mozog, čiže žiadne prejavy nejakého aktívneho života mozgovej činnosti, len leží. Stálo nás 40 miliónov eur na jeho všetky zásahy, hospitalizácia, všetko, čo okolo neho sa robilo a dnes má matka dieťa doma a ošetruje ho a čaká, kedy zomre. Len toľko na to, že netreba očkovať. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, ďakujeme aj my a ja netvrdím, že netreba očkovať a ja tu mám niekoľko e-mailov a môžem a za chvíľu ich prečítam a určite aspoň jeden a presne opačné prípady a preto vravím, že ten problém je úplne niekde inde, hej, lebo môže sa stať, že keď dá niekto zaočkovať dieťa, tak mu zajde alebo sa na ňo bude pozerať do konca života ako na invalida a to isté sa môže stať, keď to dieťa nedá zaočkovať. Takže páni, povedzte mi jednu vec teda. Ako čiste teoreticky, hej, predstav si, Tomáš, že tuto pod stolom mám všetky peniaze, ktoré na planéte môžeš mať. Hej. Dalo by sa s tým niečo urobiť alebo nie? Čiste teoreticky. Hej. Rozumieš, takto, keď ja ti poviem, že choď von, zamávaj rukami, budeš lietať, hej, a ja ti dám 100 000 eur, no tak jasne, že nebudeš. Hej, ako tam je jasné, že sa to nedá, hej, ale proste je úplne 100% vylúčené, že by sa tie vakcíny dali urobiť bezpečnejšie, že by sme si tie deti otestovali predtým, než tie vakcíny dostanú.
Viem, že keby bolo dostatok peňazí, je problém iba tie peniaze, alebo to máme vedecký problém, že proste to sa nedá, aj keby peniaze boli? Myslím, že peniaze sú problém vždy. A v medicíne to určite. No ale teraz vrajím, že teoreticky ja mám tu všetky peniaze na svete, takže peniaze není problém. Je okay. Nejaký iný problém než peniaze? Teraz jak myslíte? No v tom zmysle, že ak by bol dostatok peňazí, dajú sa tie vakcíny robiť bezpečnejšie, vieme robiť testy pre tie deti, než dostanú tú vakcínu. Lebo toto, dneska toto som ja z toho pochopil, že tu je problém, hej, že dobré vakcína, proste to stojí toľko, dlho to trvá, Marian hovoril, čo je ako v poriadku, a ja to neberiem tým farmaceutickým firmám, že ich to stojí proste stovky miliónov koľko razy, hej. Ako to je všetko OK. Ale a potom zase, hej, že on vraví, že keby sa testovali tie deti pred očkovaním, že by to vedelo znížiť teda to riziko, hej, že tie najrizikovejšie skupiny by sa aspoň z toho dali vyčleniť. Lenže keby bolo na toto všetko peniaze, dalo by sa to urobiť oveľa bezpečnejšie? Oveľa nie. Podľa mňa financie sú faktor, ale nie hlavný a nie nejaký... Ako je dôležitý faktor, samozrejme, ale podľa mňa by to až o veľký... Samozrejme, výskum potrebuje peniaze, áno? Uh-huh. Takže by ste tým urýchlili výskum a možno by sa volá čo vykútalo, ale vlastne teraz ten výskum ide tak, na čo máme. Samozrejme, s tým, že volá do pchadovačku, to je samozrejme, to je vždy a aj vždy bude. Hej, ako, dobre, ja toto chápem, proste mne ide iba o to, že proste, dobre, tak nehovoríš, že vedecky je to nemožné, aby sa zlepšili tie vakcíny, vedecky je nemožné, aby sa otestovali tie deti, ako tie možnosti tu proste máme. No, ako na tie kontraindikácie očkovania na základe testov, tak na viaceré tie vážne sú není testy. My nemáme test, ktorý by ukázal, že proste toto dieťa po očkovaní, dajme tomu, ja neviem, dostane autoimutné ochorenie, Guillain-Barrého syndrom napríklad. To nevieme povedať, ale toto nevieme povedať ani po tých infekčných chorobách. Keď dieťa dostane chorobu, my nevieme, jak bude reagovať, akú bude mať komplikáciu, či na to zomrie, to tiež nevieme. A tiež pred týmito infekčnými ochoreniami nerobíme žiadne vyšetrenia, proste to príde a hotovo. Buď to dieťa prežije, nie, alebo proste bude mať nejaký komplikáciu. Toto nevieme predpovedať. Jedna vec by sa dala zlepšiť takmer bez ohľadu na peniaze. Takmer. A to je poznanie tých nežiaducich účinkov. Pretože tu v tých klinických štúdiách, ktoré firma je povinná vykázať pred uvedením na trh, tam sa skúma pomerne krátke obdobie a skúmajú sa nežiaduce účinky, ktoré vidno, ktoré si rodičia všimnú a tie hlásia. Ale aj Európska lieková agentúra pripúšťa a považuje to za v poriadku, že na trh sa dostane vakcína, ktorá má ešte neznáme nežiaduce účinky, ktoré budú odhalené až po uvedení na trh, takzvanom postmarketingovom sledovaní. To znamená, čo ohlási lekár, že spozoroval, že sa niečo stalo. A keď neohlási? No a tu sme práve pri tom, že tu sa nehlási takmer nič. Poviem príklad. Hovorkyňa ministerstva zdravotníctva ohlásila v správach, že za posledných 5 rokov boli ohlásené len 2 nežiaduce účinky chrypkovej vakcíny. No to je fantastické. Ja som to spočítal, 3 milióny 140 tisíc dávok vakcíny, boli ohlásené 2 nežiadúce účinky. A teraz si otvoríte príbalový leták a tam výrobca sám hovorí, že 1:10 nastanú takéto problémy, 1:100 nastanú ďalšie, 1:1000 už sú to pomerne vážne problémy. Čiže tu mal byť ohlásených, keby systém dokonale fungoval, minimálne 300 tisíc nežiadúcich účinkov. Ohlásené boli 2. Čiže to je 1:150 000. Hej. Na jeden ohlásený sa vyskytlo 150 tisíc neohlásených. A kým tento systém nefunguje, tak my nemôžeme povedať, že poznáme riziko a benefit. Nepoznáme. Poznáme to, že koľko detí bude mať začervenanie, koľko bude mať opuch. Tie príznaky, ktoré sa vyskytnú počas klinickej štúdie. Áno, to sú 3 dni až 3 týždne, to je tá základná doba testovania. Plus, samozrejme, aj v rámci klinickej štúdie môžu rodičia neskôr hlásiť, ale to už tá výťažnosť takýchto dát ide strašne dole. Máme telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, ja Renata Krausová, časopis Dieťa. Dobrý večer. No, pán Mitner, nie je to až také zle s tým vašim slobodným vysielačom. Prečo? No, keď vás počúva, volala sama predsednička Slovenskej epidemiologickej a vakcinologickej spoločnosti. A to ja neviem, ja do toho tak, ale tak...
povedala svoj príbeh, ja to mám ďalšie, ako to je v poriadku, veď od toho sme tu. Áno, však to je dobre. No, takže som rada, že počúva aj pani predsednička SEVS, pretože by som vo svojom príspevku rada poukázala na to, ako naši vakcinační odborníci namiesto, aby sa usilovali otvorene upozorniť na rizika očkovania, prednášajú pediatrom na city brnkajúce dramatické vystúpenia. Chcem byť absolútne konkrétna, aby verejnosť, naši poslucháči získali predstavu, čo sa školia naši pediatri. Ide o akciu, ktorú usporiadalo SERS a na ktorú nás nepustila pani docentka Krištúfková, ani aktivistov nepustila. Profesorka Pertináčová vo svojej prednáške o hliníku, kde vysvetlovala, ako je hliník absolútne neškodný a prirovnávala hliníkové soli podané vakcínou k pôsobeniu podania ústami, ako perorálne, tak na vakcíne pani profesorka Pertináčová v Žiline minulý rok tá prezentácia unikla z toho dňa a koluje po internete. Odpísala som si, čo tam uviedla pani profesorka. Týka sa to presne kolektívnej imunity, rada by som to prečítala. Na záver tej prednášky zaznelo: pokojné matky s úsmevom sledovali svoje deti, ako sa hrajú na pieskovisku. Boli celé šťastné, že ich uchránili pred očkovaním a že budú mať veľmi zdravé deti. S tým, že stále mysleli na obsah hliníka a nežiaduce účinky. Neuvedomovali si význam očkovania a hovorí sa, že pre jeden strom nevideli celý les. Nastala dramatická odmlka a veta a čas plynul. Mikroorganizmy postupne stále nachádzali cestičku medzi vnímavé obyvateľstvo, ktoré sa rozrastalo a rozrastalo, nachádzali vnímavých jedincov, pretože tie mikroorganizmy boli hnané prastarým inštinktom rozmnožovania sa, ktorý sa vyvíjal miliardy rokov, odkedy existuje život na Zemi. A deti plakali. Ničili ich tetanické krče, ničili ich hydrocefalus po prekonanej pneumokokovej meningitide, ničili ich osýpky. Infekčné oddelenia sa plnili. Matky sa prestali usmievať a zrazu uvideli celý les. Avšak bolo neskoro. Ja sa pýtam, hovorí profesorka Pertináčová, čaká nás toto? Ukončila takto svoju prezentáciu. A ja sa pýtam za časopis dieťa, za rodičov, ktorých deti sú navždy poznačené negatívnymi účinkami očkovania, o ktorých sa v zahraničí už otvorene hovorí aj na odborných podujatiach, naposledy na 3. seminári o očkovaní vo francúzskom Nice. Pán Ondriga, viete nám dať nejaký spoľahlivý recept, ako má rodič zabudnúť na ten svoj strom, na svoje dieťa a mať na zreteli celý les? Ako rodič má obetovať svoje dieťa, ako sa to dá? A to najmä v situácii, keď si rodič, na rozdiel od pediatra, ktorý to nezohľadňuje, uvedomuje, že v rodine sa vyskytujú autoimunitné ochorenia a na základe upozornení od odborníkov zo sveta vie, že tu treba byť s očkovaním opatrný, keď vie, že už aj u nás lekári, ktorí hovoria, že je potrebné vytvoriť alternatívny očkovací kalendár, kde by deti neboli tak zaťažované vakcínami proti 7 ochoreniam naraz napríklad. Keď vie, že vakcíny obsahujú látky, ktoré môžu vyvolať aj vážne nežiaduce účinky. Nechceme nič iné, len aby očkovanie bolo naozaj bezpečnejšie, ak nebezpečné. Kým také nie je, nečudujme sa rodičom, že si chránia tie svoje stromy. Dobrému lesníkovi záleží na každom jednom strome, lebo vie, že len z jednotlivých zdravých stromov pozostáva zdravý les. Alebo tu chceme mať les plný chronických chorých stromov. Vadí mi, že sa pediatrom predkladajú poetické rečičky a nehovorí sa o tom, čoho sa rodičia obávajú, že nie sú žiaden antivax, len si chránia svoje deti. Bola by som rada, keby nová generácia lekárov, ako je pán Ondriga, videla aj tieto obavy a videla tie informácie, ktoré sa zamlčiavajú a vo svete zaznievajú. Lebo máme čo na Slovensku a aj v Čechách veľmi veľa riešiť na tomto poli. Ďakujem vám pekne. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Tomáš, chceš reagovať alebo po pesničke? No, chcel by som teraz. Dobre, nech sa páči. Takže ďakujem za dotaz. No a
prvému, čo by som sa chcel vyjadriť, tak ja pani doktorku Pertinaučovú poznám a jej prednášky sa mi veľmi páčia. Ona jediná to tak dokáže oživiť a toto bolo to oživenie. Čiže ono to bolo trochu vytrhnuté z kontextu. Jej prednášky sú veľmi kvalitné, ja som na nich bol a sú vysoko odborné. A sa, ona pani doktorka väčšinou do toho dá nejaký takýto podmas, aby tam ľudia, aby to zvýšilo záujem publika. Takže ja si myslím, že tie prednášky sú vysoko odborné a sú postavené na odborných štúdiách. Ja som na jej prednáškach bol a nemám s tým problém. No. Čo sa týka tej ďalšej, myslím, že chcete môj názor na ten NIS a že sa to zamlčiava a takéto veci, tak nemáte informácie, pretože sa to nezamlčiava. Celý tento kongres sme vlastne prediskutovali s pánom docentom Jeseniakom a prenášalo sa to na jednej konferencii, na ktorej som bol, aj o jednotlivých tých štúdiách, ktoré sa tam uviedli. Čiže to, že sa to nediskutuje, to je vy to len stále hovoríte dokola, ale to sa diskutuje. Pomaly na každej konferencii, kde som bol, sa diskutuje Asia syndrom, bolo tam o tom povedané, jak to je s tým. Čo sa týka tých odporúčení, ktoré ešte stále lámu všetkým hlavu, ktoré sa vyskytli v tom vašom časopise, tak toto je dohoda toho sympózia. Mne osobne takto. To je dohoda toho sympózia, ale nie proste tých, ktorí rozhodujú o tom očkovaní tých odborníkov. Vy im dávate ako označené odborníci, ako nepochybujem o tom, že fakt niektorí sú tam vynikajúci odborníci, ale niektorí sú tam fakt len povyberaní, len aby proste priniesli niečo. Pani Claire Dworkin, ktorá to celé financuje, čo je antivakcinačná skupina, takže Vyrešilko, prosím vás, ten, kto sa tu pokúša dovolať, necháme Tomáša dohovoriť a ideme do prestávky, takže po prestávke, hej? Nech sa páči. Takže čo sa týka tých odporúčaní z toho časopisu, žiadny štát nikde na svete tieto odporúčania neprevzal. Pretože vy, ak budete posúvať očkovanie až na ten 6. mesiac a budete dávať menej vakcín, tam sa vytvorí to okno, kde budú tie deti vystavené týmto vážnym chorobám. Takže musí sa tam zvážiť aj tento faktor. Samozrejme, že tieto faktory sa zvažujú. Čo sa týka toho Asia syndromu, zatiaľ je to ešte tak trochu pochybné a my nevieme dopredu diagnostikovať, či to dieťa dostane Asia syndrom alebo nie. A toto je veľmi zácna komplikácia. Dobre, ďakujeme. Ideme do veľkej prestávky, lebo sme nejak sa zakecali. Tak skrátime hneď jingle, lebo potrebujeme sa pohnúť ďalej. Stále sa bavíme o kolektívnej imunite a mojim hostiami sú páni Peter Tuhársky a Tomáš Ondriga. Prejdem na e-maily teraz chvíľku. A prvý nám poslal Jura ešte niekedy po obede. Ahoj Noro, dnešnú reláciu budem počúvať až z archívu, preto tvoju otázku a svoju otázku na Tomáša Ondrigu píšem. Mailom otázka. Pán Ondriga, medoviet kapský, ktorý, ako som sa dočítal, predstavuje agresívne, silné a mimoriadne odporné zviera. V diskusiách na nete častokrát adresujete pánovi Tuhárskému nevybarené slova, tykáte mu a píšete o ňom, ako by šlo o niekoho menej cenného, z čoho vyplýva táto vaša nebotičná drzosť. Má to súvisť s tým zvieraťom, na ktoré sa chcete podobať, alebo máte už teraz, kým ste ešte nedoštudovali pocit nadradenosti. Aj keby som nepoznal ani jeden z vašich odborných argumentov týkajúcich sa očkovania, vašim slovám by som a priori neveril, pretože ak vás aj kdokoľvek platí, sadil na hodne primitívneho koňa. Juraj. Ďakujem za dotaz. No, v tých mojich prvých blogoch som sa ostrejšie vyjadroval, to som si toho vedomý. A ja som bol trochu vyprovokovaný z toho, čo písal aj pán Filo. Aj pán Tuhársky. Určite ja si myslím, že on až tam neprovokuje, a čo sa týka pána Fila, tak to je veľký provokatér a tí, ktorí ho poznajú, aj odborníci, tak vedia, o čom hovorím. Som sa nechal vyprovokovať a bola to možná chyba a keď sa tak spätne pozriem dozadu, tak si myslím, že to dokážem zlepšiť. Dobre, máme druhý mail od Mareka, čo prišiel. Neviem, komu si to písal, ale takýchto hostí k voľbám tu určite dneska nemám, takže asi si to zle pozrel. Máme telefón, dobrý večer. Haló. Haló, Áno.
No, zdravím vás, máte pri telefóne, zdravím všetkých pánov, ktorí tam sedia, len teraz som to dal nejak ďalej, lebo nejde to asi v reálnom čase, tak počujem niečo iné a počujem vás, takže... No, toto je reálne, čo počuješ teraz. Vynikajúce. Zdravím vás, zdravím aj toho mladého pána, ktorý tam je. Ja by som tak trošku chcel, lebo sa tam mocete okolo takého hovienka teplého, tak ja by som to chcel tak trošku pritvrdiť, ak môžem, teda, hej. No, jasne. Paráda, to sa mi ľúbi, že jasné, to je slovo chlapa. V prvom rade, tomu mladému pánovi, čo tam sedí, to meno ešte raz môžem poprosiť. Tomáš Ondriga. No, vynikajúci Tomáš, tak ten pán by ma zaujímal, koľko má rokov, hej, kto mu formuje názor a kde všade bol v živote a čo zažil. Pretože rýchlo kvasených všelijakých študentov, ktorí vyjdú zo školy, prečítal si pár článkov, pár blogov, pár nejakých odborných diskusí, navštívia dva meetingy a potom sú plní sršia múdrosťou. Rozumiete, to není plnohodnotné. Múdrci vždycky boli starí páni, ktorí zažili veľa vecí, takže toto mi príde také, akože to je také akože na úvod, hej? No, ja zase si nemyslím, že z lekárskej fakulty vypadne rýchlo Kovašák. Si akurát nemyslím. Vypadne. Chcel by som tomu veriť. V súčasnej dobe vypadne veľa aj tých škôl, ktoré mali silnú akreditáciu v Európe, už dneska vypadne veľa rýchlo kvásených ľudí. Ale dobre, nejdem nikoho teraz hodnotiť. Okay. Chcem sa spýtať, nestrannosť tých výskumov a vyhodnotenie tých výskumov. Hej, firmy, ja neviem, môžeme menovať firmy? No jasne, menovať, čo chceš. Firmy ako Pfizer a Glaxo, to sú spoločnosti, ktoré vyrábajú tie vakcíny, ktoré tie vakcíny dávajú medzi ľudí, distribujú ich, ale zároveň, hej, a to je veľmi dôležité, zároveň financujú výskum účinkov týchto vakcín. Tak aká tam je transparentnosť toho, že aká je tam transparentnosť toho, ako je účinná táto vakcína? To je komédia. To predstavte si, že vy vyrobíte žiarovku, čo nesvieti a natlačíte, sám budete robiť výskum, alebo sám budete robiť kampaň a presvedčíte ľudí o tom, že tá žiarovka svieti a oni všetci pôjdu do obchodu a kúpia si ju, lebo vy ste spravili reklamu tej žiarovky, že na to je presne to isté. To je presne nemysliteľná vec, hej. Takže nech mi tam mladý pán odpovie, prečo neexistuje nestrannosť toho výskumu, prečo všetky tie výskumy, a je to dokázaná vec, sú financované presne tými spoločnosťami, ktoré majú zásoby tých liekov a tie lieky dneska predávajú, distribujú a proste pýchajú tým deťom, ktoré tie risky a tieto veci už ste hovorili. Dobre. Dobre. To je jedna vec. No. Môžem ešte rýchlo to ešte iba poslednú vec urýchlim. Kde bere štát tú drzosť uzákoniť to ako povinné? No, to by ma zaujímalo tiež. Toto čierne nabielame v tých na prívalových letákoch nežiadúce účinky. Pozrite sa na do Skandinávie alebo do Japonska. Tí ľudia sú akože pozadu nás, keď nemajú povinné tieto očkáne, sú pozadu. Čiže my sme rolníci, čiže my sme začovia tu v oblekoch. A my ideme tuto uzákoňovať. Ja nedám zaočkovať. Ja som svoje dieťa, my sme svoje dieťa nedali zaočkovať. Volajte nás, chcete, mne to jedno. Nedali sme. A ja ako rodič mám jediný právo na o tom rozhodnúť, či ho dám, alebo nedám ho zaočkovať. Ja jediný ho budem chrániť celý život. Hej, takže, aby ma sankcioval štát za to, že ja som niekde nekúpil, a aby mi môj pediater povedal, že no ale pani, ale však auto máte tiež poistené. To som skoro odpadol. Auto mám poistené? Však auto mám poistené, ale auto keď rozbijem, tak mi je to jedno, len keď sa stane môjmu decku niečo, to mi není jedno. Takže takto asi, no nejako, dobre? Dobre, ďakujeme tak, veľmi pekne. Na tú nestrannosť, no. Okay. Nech sa mladý pán vyjadri. Díky moc. Díky, Tomáš. Tak, ďakujem za výborný podnet. Tak vyjadrím sa k tým farmaceutickým firmám, že ak to je s tým výskumom. Tak vy ste povedali všetky. Tak určite ste si prešli všetky moje blogy a všetky odkazy, na ktoré tam mám a určite ste si dohľadali, kto to financoval. V tých štúdiách väčšinou je uvedené, že kto to financoval alebo nie, či sú tam konflikty záujmov alebo nie. Ak nie sú, tak môžete bádať ďalej, proste kto robil tie štúdie a tak a môžete mi potom dať vedieť a proti tomu nič nemám. Jedno, čo chcem povedať, ja nepopieram, že vplyv farmaceutického priemyslu tam je. To bolo, je a aj bude. Vplyv vlastne peňazí je všade,
ale keď sa jedná o život, tak je to o to viacej emócií. Ja to vôbec nepopieram. Popieram, že by všetky výskumy boli takto sfalšované. To je jedna vec. Druhá vec, to, že je tam tlak farmaceutických firiem, to neznamená, že tu necháme zomierať deti a že ich necháme, aby boli poškodené tými ochoreniami, proti ktorým očkujeme. A tiež to neznamená, že zázračné fazule budú liečiť rakovinu, ako nám. To bol taký obrazný pojem pre rôzne alternatívne formy liečby. Druhá otázka bola, čo? Toto bolo k tomuto. A ešte pán Voláčo hovoril potom ku koncu. Nie, vravel, že si nedá zaočkovať. Prečo je to uzákonené? Ja som sa chcel vyjadriť tej povinnosti. No, chcel aj nechcel, lebo vy ste aj túto informačnú vojnu vlastne nazvali buď jedinec versus proste spoločnosť. Záujem jednotlivca versus záujem spoločnosti. Ja si myslím, že to nie je versus, ale celom očkovacieho programu je aj záujem jednotlivca, pretože ho chránime, a aj záujem spoločnosti, pretože podľa mňa existuje kolektívna imunita. Čo sa týka tej povinnosti, tak ja som rád, že o tom nerozhodujem a ani nechcem o tom rozhodovať a ani tu za to nebojujem, pretože ja som sa do toho celého dostal len kvôli tomu, že som videl na internete hrubé dezinformácie ľudí od antivaxerov. Toto bol môj prvý poput a vôbec to nebolo, či bude dobrovoľné, povinné. Ale najväčšiu prekážku v tom dobrovoľnom očkovaní momentálne vidím práve antivaxerov. Pretože ak sa ľudia majú rozhodnúť, tak nie sú to informácia, nie dezinformácie. A dneska to na tom internete fičí, je na radosť Facebook. A ja s tebou súhlasím, Peťa. Ja som sa do tejto témy očkovania dostal práve kvôli tomu, že od zodpovedných som žiadne hodnotné informácie nepočul alebo nevedel získať. Musel som ich prácne niekde vyhľadať, musel som cez infozákon a kadejakými metodami k základným veciam sa dopracovávať. A v tomto vlastne súhlasím aj s poslucháčom, že rodič jediný spolu s tým dieťaťom nesie tie následky, keď sa niečo stane. Ani štát za to neberie zodpovednosť, odmieta vytrvalé štát brať za to zodpovednosť. Lekár za to zodpovednosť nemá, pretože on len pichá injekciu. Výrobca to, čo uvedol v príbalovom letáku, tým je krytý. Takže keď sa stane niečo, čo tam je napísané, tak výrobca je z obliga. Čiže nakoniec no nie, nie, z obliga by bol vtedy, keby si si ty mohol vybrať. Ako náhle si nemôžeš vybrať, tak ten, kto ťa núti, v tomto prípade je to štát, hej, by mal prevziať zodpovednosť. No mal by. A rozumieš? Teraz sa pozrieme, že kto to za ten štát vlastne rozhoduje. Lebo ten konflikt záujmov ten nekončí tým, že firma, ktorá vyrobila ten liek, tak naň robila aj tie štúdie, ktoré majú dokázať, že funguje, a ešte aj štúdie, ktoré majú dokázať, že je bezpečný. Ale potom to posudzujú nejaké komisie a úrady a pozrieme sa, kto tam sedí, a sú to možno tretina tých ľudí nejakým spôsobom je financovaná zase cez farmaceutický priemysel. Buď robia pre nich nejaký výskum, alebo sa zúčastňujú nejakých grantov. A sú tam takéto prepojenia. A to nie je len túto slovenské špecifikum. To je aj v Európskej agentúre, Nemeckej agentúre. To je, dneska už sa to dá považovať skoro za status quo. Už sa na tým skoro nik nepozastaví. A takáto komisia... A mal by, no. Takáto komisia potom rozhodne, že toto bude povinné pre všetky deti. No tak to naozaj, kde sme? No, ja som sa už vyjadil aj k tým farmaceutickým firmám, aj k tomu môjmu názoru na povinné očkovanie, a hovoril som, že som rád, že to neriešim a že to riešia odborníci. A čo hovoríte o tom tlaku farmaceutických firm, že tam aj sedia? Áno, ale znova opakujem, že to neznamená, že tu deti vystavíme infekčným chorobám, ktoré sú nebezpečnejšie ako nežiaduce účinky z vakcín. No ale čak práve týmto konfliktom záujmom dojde k tomu, že sa pozabudne alebo niečo sa nevyskúma, čo by sa mohlo, a dostanú sa na trh vakcíny, ktoré majú nežiaduce účinky, a príde sa na to až dodatočne. Tomuto môžeme vystaviť deti? Máme telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, počujeme sa? Áno. Dobrý večer, ja som Maroš z Košic, volám. Ja by som ani tak nemal ani tak veľmi otázky, lebo ja poznám obidvoch pánov, viac menej aj tomu, ako čo sa týka ich názorov. Ja by som len takých pár podnetov k tomu, čo som si zatiaľ vypočul, by som povedal. Nech sa páči. Takže prvá vec, čo sa týkalo napríklad, tam padli tie, čo sa týka príbalových letákov a tých nežiaducich účinkov, čo je v nich uvedené. Tam možno trošku zo strany pána Tuharského
bolo nesprávne povedané, že vyskytuje. Oni sa môžu vyskytnúť, to nie je zaručené, že sa vyskytnú. A druhá vec, čo sa týka príbalových letákov, tam nemusí byť nutne dokázaná kauzálna súvislosť. Oni tam jednoducho kvôli tomu, áno, aby boli krytí, ako bolo povedané, oni tam jednoducho napíšu všetko, čo sa vyskytne. Hej. Čiže tam nemusí byť nutne potvrdená kauzálna súvislosť. To je prvá taká vec. Áno? Môžem zareagovať hneď. V príbalovom letáku sú v zásade dva typy nežiaducich účinkov. Jedni sú tie, ktoré sú zistené v klinických štúdiách. Tam sa uvádza aj zhruba výskyt. Áno, áno, a druhé sú potom, keď sa uvedie do praxe. Áno, toto. Áno, tie prvé, áno, myslím, to viem, to tie prvé môžeme považovať za preukázané, že tie sa vyskytujú, lebo to vyšlo v klinickej štúdii. Tie ďalšie, máte pravdu, tie, čo prišli z postmarketingového sledovania, tak tie sa považujú za možné. A žiaľ, väčšinou to tam skončí, že ono sa to ďalej nejako extrémne neskúma, že či je tam súvislosť alebo nie je. Jasné, ja len proste ako doplniť, hej. Dobre, potom čo sa týka vlastne toho, presne čo hovoril Tomáš pred chvíľkou, čo sa týka toho vlastne vplyvu, áno, on sa do toho dostal tak, ako povedal, ja som sa k podobným problematike dostal presne tým istým spôsobom, jednoducho, že ma raz rozčulilo niečo, čo mi prišlo do mailu alebo na internete. Ono je to presne o tomto, rozhodovať sa. Samozrejme, že viem si predstaviť, aké je to ťažké pre rodiča sa rozhodnúť o niečom takom. Alebo vôbec pre človeka, ktorý je v nejakej situácii, čo sa týka zdravia, rozhodnúť sa pre liečbu takú alebo onakú. Presne o to tu ide, o tie informácie, aby neboli ľudia dezinformovaní. Ja len ako príklad uvediem ten prvý, myslím, že to bol prvý telefonát, pán Filo. On veľmi, keď sa tam teda padli také kritické slova na adresu pána Ondrigu, tak ja poviem na adresu jeho, mojim svojim pomerne typickým vystupovaním arogantným, povedal v zmysle niečo, že akože toto, že neviete sa ma smieť alebo plakať, že toto je medicína založená na dôkazoch. No ide o to, ako si stanovíme, pretože to, čo on hovorí, a ja povedal tam jednu hrubú dezinformáciu, a to vlastne povedal aj Tomáš potom, že tie účinnosti, že tie imunogenita tých vakcín, tá sa sleduje už predtým. Ešte predtým nie sa dajú na to, jednoducho tá vakcína musí byť potvrdená, že to je účinná vakcína, že to nie je fyziologický roztok, hej, čiže toto on absolútne odignoruje, hej, čiže áno, potom nám tá medicína založená na dôkazoch môže pripadať smiešná, pokiaľ si rozhodneme, že budeme určitú časť veci ignorovať a budeme sa neustále dožadovať určitých vecí, ako to pán Filo zvykne, lebo on sa vyslovene zvykne dožadovať veci, ktoré sú nereálne, alebo jednoducho nie sú realizovateľné v daných podmienkach. Dobre, môžem sa vás ja spýtať niečo. No. Nezdá sa vám, že... Dobre, uznávam, a to každý súdny človek uzná, že tých dezinformácií lieta po internete dosť, hej? Ale kompetentné osoby, ktoré by mali púšťať relevantné informácie, ich nepúšťajú. Tak potom sa nečudujte... Potom sa nečudujte, ano. Že kdejaké konšpirácie a kdejaké výmysly ano, potom lietajú po nete, viete? Áno, takže... ako jasné, tu viem, čo chcete povedať, a áno, samozrejme, že tá osveta oproti tomu tu chyba. Jednoducho, mala by byť lepšia. To nestretne, hej? Čiže tá zdravotnícka výchova vôbec vo všeobecnosti u nás je ako na nulovej úrovni. Čo sa týka napríklad úplne v úvode sa pani, obidva pani sa bavili, týkala sa tam otázka, že či vlastne pokiaľ budeme očkovať, či môžeme tie choroby považovať za hrozbu, ktorá je ako definitívne potlačená. Hej. Príklad toho vlastne, ako čo sa očkovaním podarilo dosiahnuť, je jednak detská obrna a jednak pravé kiahne. Hej. Pravé kiahne a detská obrna, dobre, detská obrna nie, ale pravé kiahne to je choroba, ktorá má pomerne ukážkový obraz, ktorý naozaj sa dá spoznať, ktorý proste tisíce rokov známi, nemusia to byť lekári, aj bežní laici vedia, ako vyzerá človek s pravými kiahňami posypaný tými typickými výrážkami. A jednoducho táto choroba zo sveta zmizla. Hej. Čiže ona, áno, ona prestala byť problém v tom zmysle, že stretnem niekoho na ulici a môžem od neho dostať kiahne. Prestala byť v tomto zmysle. Hej. Napríklad nikto z mojej generácie, ja mám 24 rokov, ani pán Ondriga, my už nie sme očkovaní proti pravým kiahňam. Čiže keby sa náhodou stalo niečo také, že sa tento vírus z tých dvoch laboratórií, údajne dvoch, kde sa nachádza, dostal zase vonku do sveta, zase by sa z toho stal nový problém. Čiže určitý, ja len ako príklad, lebo toto sa tam nespomenulo, a toto je dôležitý príklad, že choroba, ktorá v podstate staročia, alebo stačí si nájsť matriku z konca alebo z druhej polovice 19. storočia, matriku úmrtí a nájdete si tam variola, sa to bežne vyskytovalo. Dneska už nenájdete túto chorobu na svete. Čiže toto je jeden fakt, ktorý tam nezaznel, podľa mňa mal zaznieť. No a nakoniec poslednú vec, čo som chcel povedať, to sa týka vlastne tej vašej otázky základnej filozofické, teraz vieme, či očkovanie detí, či dospelých, podobne tá sloboda, hej. Áno, v zdravotníctve platí, v medicíne vo všeobecnosti jeden zo základných pilierov medicínskej etiky je ten, že liečba je, alebo respektíve medicína ako vo vzťahu k pacientovi je dobrovoľná. To platí napríklad v prípade, že človek ochorie, nedaj Bože, na nejaké nádorové ochorenie a teraz má byť liečený. Hej? A on sa môže rozhodnúť, že dobre, mám také štádium toho ochorenia, predĺži mi to život. Rozhodnem sa pre tú liečbu, nerozhodnem sa, radšej sa nelečiť nebudem a nebudem riskovať tie nežiaduce účinky, napríklad čo sa týka tej liečby. Ale
očkovanie súvisí s infekčnými chorobami. A infekčné choroby sú práve v tom špecifické, že človek, ktorý má napríklad, či už je to rakovina, či je to zápal slepého čreva, či je to, ja neviem, mozgová porážka, infarkt, pokiaľ sa tento človek rozhodne dobrovoľne neliečiť, tak on tým ohrozí len seba samého, ale pri očkovaní, ale v dôsledku pri infekčných chorobách nikdy netreba zabúdať na ten efekt, že toto je jediný prípad, kedy človek svojim zdravím nutne môže vplývať na zdravie okolitých ľudí, lebo jednoducho infarkt na iného človeka neprenesiete. Ale napríklad ťahne detská oborná a podobné choroby tie. Áno, ale napriek tomu existuje mnoho krajín na svete, ktoré to majú dobrovoľne. Áno, to som chcel ešte dokončiť. No, otázka dobrovoľnosti. Na jednej strane u nás viem si predstaviť, že tie pokuty, ktoré sa platia, že to nie je vlastný peniaz, a na druhej strane to končí pokutou. V iných krajinách zase nemáte pokutu, pokiaľ neočkujete dobrovoľne, ale je X krajín, kde napríklad v prípade jednoducho, že nie ste očkovaní, tak sa nedostanete na tú konkrétnu školu, lebo je to jednoducho vás tam nezoberú. Oni si povedia, čiže tá dobrovoľnosť, ja si myslím, že aj u nás by sa dal povedať, že je to dobrovoľné v tom zmysle, že namiesto tej dobrovoľnosti je tam tá pokuta. Hej. V iných krajinách by ste síce neplatili, ale pokiaľ by ste neboli očkovaní, riskujete to napríklad, že budete z určitých, či už je to hovorím škola alebo nejaké podobné zariadenie, že sa tam jednoducho nedostanete. Hej. Čiže to je tiež len o pohľade veci. Len toľko som chcel. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Majte sa pekne večer. Dobrý. Díky. No, ako, takto, ja stále, ja vám to budem omielať do nekonečna toto, tam je nízka informovanosť od kompetentných, hej, potom vznikajú fámy, vznikajú kdejaké iné veci, hej, sú ani tie farmaceutické firmy nie sú úplne čisté, tak jednu, dve veci sa snažia zatlosť, zatlkajú, okamžite vznikajú konšpiračné teórie a robí to všetko zlé, hej, toto robí veľmi zle. A potom si vy dvaja, alebo niektorí dvaja si sadnete na Facebook a na život a na smrť si tam nadávate a niekto sa rehoce. Hej? Niekto sa rehoce. Toto mi verte. Hej? A kto sa nerehoce, sú tie deti, hej? A sú tie rodičia. A ja ešte zoberiem jeden telefonát a potom už prejdem, ale prejdem na e-maily. Dobrý večer, v krátkosti. Zdravím. To je nejaký arogantný inžinier zo Žiliny. Dobre, Marian, hovor. Veľmi krátko aspoň povedal k tomu, čo Maroš Košic. Takže imunologický prehľad je dôležitý v tej krajine, v ktorej riešime to očkovanie, pretože účinnosť očkovania môže byť aj záležitosťou génov. Vieme napríklad, že vo Fínsku treba po nejakej vakcíne, konkrétne to bol Pandemrix, mali nejaký pomerne vysoký výskyt nejakého nežiaduceho účinku a v Kanade, keď tú istú vakcínu používali, tak nemali ten nežiaducí účinok. Tam sa potom tuším aj našlo, že ktorý gen ako je v tej fínskej populácii veľmi rozšírený, v Kanade takmer vôbec nie je. A preto nie je pre nás smerodajné, že v nejakej inej krajine sa to otestovalo a bolo to nejaké ako úžasné, hej, a myslieť si, že u nás to bude tiež také úžasné. Proste toto nie je pravda, hej. Ako genofond na Slovensku je iný, než je, neviem, v Nemecku iný, než je v Kanade alebo v USA, alebo neviem kde. Skrátka. Takže preto je naozaj dôležité, aby sme my sledovali u nás v našej krajine imunologický prehľad. Žiaľ, nerobí sa, kedy si sa robil. Komunisti, musím to žiaľ skonštatovať, pristupovali zodpovednejšie k tejto veci, než sa pristupuje dnes. Takže toľko k imunologickým prehľadom. Práve kiahne, že dnes nie sú, tak to je ako tvrdý omyl. Sú, len sa volajú opičie kiahne, ale sú na nerozoznanie od pravých kiahní. A to, že sa na ne nezomiera tak, jak predtým, no to je pravda. Je fakt, že na prelome 19. a 20. storočia ten vírus nejak tak fajne zmutoval, že sa stal asi 10-20 krát menej smrteľný, než bol dovtedy. A z roka na rok, akože tam to nemohol byť žiadnym iným faktorom, ale nejakou mutáciou. Takže sú v podstate vytesnené, je ich málo, ale stále sú, čiže neboli eliminované úplne. Ďalej, ja mám taký dojem, že celý čas, ak je táto diskusia, sa bavíme o tom, že buď beriem nejaké komplikácie choroby, alebo beriem nežiaduce účinky očkovania, ale nemusím brať ani jedno, ani druhé v podstate, keď riešim prevenciu prenosných ochorení inak, alebo prevenciu komplikácií tých prenosných ochorení. Na toto máte tam vlastne odborníka celko slušného, Petra Tuhárskeho, ktorý sa dosť zavrtal do vitamínu C aj ďalších vitamínov a
je zrejme, že povedzme dieťa, ktoré má nedostatok vitamínu A, to Tomáš dúfam, nebude s tým mať problém, má oveľa menšie riziko komplikácií osýpok, než také, ale takto, keď má nedostatok, to má väčšie riziko komplikácií osýpok, než keď ho má dostatok. Čiže my môžeme riešiť prevenciu nejakých vážnych problémov tých prenosných ochorení inak. Nie očkovaním. To je jeden príklad za všetky, ale u každého ochorenia by sme našli niečo, čím sa dá znížiť riziko toho ochorenia. Inak než očkovaním. No a dobre. Potom ešte k docentke Krištúfkovej, ktorá tak pekne postrašila a tvrdila, že liečba nejakého dieťaťa s pneumokokom nás vyšla na 40 miliónov eur. No to je, to je viacej než ročné náklady na povinné očkovanie na Slovensku ako celé. Hej. Úprimne neverím tomuto a veľmi by ma zaujímalo, ktorá poistenia bola ochotná dať 1,2 miliardy na liečbu jedného dieťa, slovenských korún starých, na liečbu jedného jediného dieťaťa. Proste ako sorry, tomuto naozaj neverím. Tak toľko. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Dobre. Tomáš, chceš reagovať? Takže tie tri veci, čo tam boli spomenuté, to, že koľko... Takto, počkaj ešte. Nebudeme už brať telefonáty, lebo máme ešte pred sebou predstavku, máme ešte e-maily, takže už nevolajte. Ďakujeme. Nech sa ti páči. No, to je to s tými financiami, tak náklady na také dieťa je samozrejme, náklady sú na také dieťa sú drahé. Čo sa týka... a to nech si potom doriešia. Niekde tuto mimo. To nie je moja vec. A druhá vec... Čo sa týka tej varioly, čo je pravých kiahní, tak ako také špeky, to si nechajte doma, pán Filo, že tu máme variolu, keď už je eradikovaná už asi 40 rokov. To sa chodte hádať s tými odborníkmi tam, že to nie je a hneď by vás pacifikovali. To nie je pravda. A že tu máme variolu, není tu variola. A čo sa týka toho ďalšieho, čo to bolo? Že... Neviem. Tak ja by som sa potom chytil to, čo Marian Filo spomínal o tom genofonde. Tam je zaujímavé, ale naozaj tie vakcíny sa v rôznych krajinách niektoré správajú rôzne. A napríklad pri konjugovaných vakcínach, ako je pneumokoková, tam vyšlo prekvapivo, že v rôznych krajinách klinické štúdie priniesli rozličné výsledky. Čiže ja si tiež myslím, že mali by sa tie vakcíny skúmať aj tu na Slovensku, nečakať, že v Amerike prídu na pre nás relevantné všetky údaje. A vitamín C, myslím, že to je na inú reláciu, môžeme sa k tomu vrátiť. No a čo sa týka, čo posluchač predtým volal ohľadom tej obrny potlačenej očkovaním, o tom sme tu mali reláciu, tam došlo aj k redefinícii ochorenia, čiže toto by som nebral ako automaticky, že očkovanie vyhralo nad detskou obrnou. Aseptická meningitída sa stále a akutná chába paralýza sa stále vyskytujú a pred zavedením očkovania sa to volalo polio. Takže toto by som nebral ako úplne jasný príklad. A pokiaľ ide o kiahne, tak tam myslím, že stojí za to prečítať si knihu od doktora Buchwalda Obchod so strachom, očkovanie obchod so strachem. On sa tam veľmi podrobne venuje kiahňam a mne z toho vyplynulo asi toľko, že očkovanie nemalo až taký úžasný vplyv, že vlastne kiahne sa podarilo vtedy potlačiť len vďaka karanténe. Konečne sa začala uplatňovať karanténa. Ale toto je zase široká téma, do ktorej by sme sa asi nemali. Tomáš, ešte zareaguj a ideme jasné, do prestávky. Jasné, už som si spomenul, čo to ten pán Filo hovoril. Tak bol to ten vitamín A. Samozrejme, to som si vedomý. Štúdie sú na to, že vitamín A jednoznačne znižuje riziko komplikácií u osýpok, ale s týmto je problém najmä v rozvojových krajinách, kde je podvýživa. To je jedna vec. Druhá vec, tu bolo spomenuté to polio. Tam... Takže podľa vás, tu ešte máme, pán Tuhársky, máme tu podľa vás polio, akože tu je, fakt je, len to je inak pomenované? Tu myslíte na Slovensku? No dajme tomu tam, kde už to vyhlásili za eliminované. No, pokiaľ ide napríklad o Indiu, tak tam majú 47 tisíc prípadov akutnej chábe paralýzy a neviem, či sa u všetkých tých prípadov robila presná diagnostika na poliovírus a každopádne tých paralýz je tam podstatne viacej než v iných krajinách, kde tak intenzívne neočkujú.
No, ja som si pozeral VHO program, alebo odporúčania, jak má vyzerať taký surveillance toho, že či tá polio zmizla. Pokiaľ sú samozrejme, klinické príznaky plus kultivácia. Keď sa tam nevykultivuje to polio, to proste polio není. Ale jednoznačne sa tam robia presné postupy, sú zadefinované, jak sa to má vyhľadať. India splnila všetky tieto podmienky, nebolo tam vykultivovaný ani z kanalizácií, keď tam nejaké vôbec majú, alebo proste z tých vôd, ani od jednotlivých pacientov, tých chabých paralýz, tam neboli vykultivované. Nebol vykultivovaný tento divý poliovírus, ktorý sa nenachádza vo vakcíne. A na základe toho, keď už sa to tam trikrát nevyskytovalo, tak vyhlásili, že to je polio free country, takže to znamená, že štát, kde sa to eliminovalo. Ja toto nadšenie nezdielam, lebo treba si uvedomiť, že v Indii do tzv. Eradikácie polio investovali niekoľko miliard dolárov a tým pádom sa z toho stala aj politická záležitosť, či to chceme alebo nechceme. A boli tam epidémie nejakého záhadného ochorenia, ktoré vyzeralo presne ako polio a týkalo sa práve oblasti s najväčšími očkovacími kampaniami a vlastne úrady sa niekoľko rokov tvária už, že nevedia, čo je to za ochorenie. Čo pri dnešných možnostiach diagnostiky a kultivácie, myslím, že by sa to, že by to nemal byť až taký problém zistiť, čo za vírus to spôsobuje. Takže ja si vyhradím také právo, také trošku pochybnosti o tom, že či údaje z Indie sú presne také, aké by mali byť a či sú spoľahlivé. Dobre, dáme si prestávku a potom sa za nejaké 4 minúty vrátime. Tak vracame sa do poslednej časti dnešnej informačnej vojny a Tomáš Ondriga ešte chcel dokončiť myšlienku, nech sa páči. Áno, čiže k tomu polio, pán Tuharský povedal, že v Indii narastla incidencia tej akutnej chabej parézy, ktorá vznikla kvôli iným enterovírom, ako je polio. Polio je tiež enterovírus, proti tomu zaočkujú a potom máme mnohé ďalšie, ktoré tiež dokážu spôsobiť akutnú chabú paralýzu. Ale toto zase súvisí s tým, čo som v úvode relácie spomínal, že so zavedením očkovacieho programu sa hneď zavádza aj aktívna surveillance. A toto má tiež VHO nastavené presné podmienky, jak sa to musí hlásiť a jaký musí byť nad tým dozor. Čo sa týka, ešte by som sa chcel viac k tej varioli, bolo to spochybnené, že očkovanie na tom nemalo vplyv. Nie taký, ako sa prezentuje. Tak by som to... No, ja musím povedať, že s týmto trochu súhlasím, lebo nebolo to čisto len očkovanie. Ja nebudem odkazovať na antivaxera Buchwalda, ale ja odkážem na časopis Nature, v ktorom boli publikované jednotlivé stratégie, ako sa dá ovplyvniť epidemiologická situácia varioly. Bolo tam prezentované očkovanie, bolo tam prezentované tzv. Leicester metóda, to znamená izolácia toho prípadu, potom identifikácia, izolácia a potom karanténa pre kontaktné osoby. Toto sa tiež veľmi využilo a rovnako sa využívali aj nejaké modifikácie toho očkovania, tzv. Ring vaccination, to znamená, že vy zaočkujete všetkých, keď nájdete nejaký prípad, tak zaočkujete všetkých, čo sú okolo. Boli vyvinuté všetky tieto metódy a myslím, že to review z toho časopisu Nature záverom bolo, že všetky tieto metódy mali na to vplyv a môj osobný názor na to je, že očkovanie malo na to výrazný vplyv a bez neho by to nešlo. Ale tie ostatné metódy, ako je napríklad tá Leicesterská metóda, tak tá veľmi významne tomu pomohla. Ale bez očkovania by to podľa mňa nešlo. Dobre, prejdem teraz už na e-maily. Pôjdem rýchlo. Pýta sa... kto sa nás to pýta? Nepodpísal si sa, kamaráde, takže smola. A to je fajná útočná otázka na Tomáša Ondrigu, ale pravidlo je nepodpíše sa, máš smolu. Píše nám Kristián, dobrý večer, pozdravujem Slobodný vysielač, chcel by som sa spýtať pro očkovacieho hostia,
To je asi Tomáš. Súhlasí s tým, že sa teraz očkujú proti rubeole aj chalani, keď vieme, že je to nebezpečné pre tehotné. To si mám ako rodič vybrať radšej riziko, že budem mať zo syna postihnutého, štatistiky už existujú, alebo radšej to doma preleží a bude fit. Rubeola, áno. Mm-hmm. Takže očkovanie proti rubeole. Áno, očkujú sa vlastne všetci, čiže aj muži, aj ženy. A na základe kolektívnej imunity to dokáže ochrániť aj tie ženy, ktorým vyprchla tá imunita, ktorá im bola daná vo vakcíne. Takže tento program bol uvedený ako najlepší. Mnohé krajiny začínali s tým, že očkovali len ženy, len ten sa neosvedčil a preto väčšina krajín prešla na ten celoplošný taký, aký máme na Slovensku. A u rubeoly sa zhodneme na tom, že tam je najväčší problém s kongenitálnym rubeolovým syndromom, čo je poškodenie plodu. To znamená, že srdečné vady, katarakta, to znamená šedý zakál, a potom hluchota. No a kvôli tomu to sa špekuluje s tou rubeolou a vďaka očkovaciemu programu sme tu už nemali už dávno, neviem ani kedy naposledy, ten kongenitálny rubeolový syndrom. Takže momentálne ho tu vďaka očkovaniu nemáme. Dobre, druhá otázka. Ja som zase čítal analýzu Svetovej zdravotnej organizácie, kde vyhodnocovali výsledky plošného očkovania proti rubeole v rôznych krajinách a vyšlo im, že tieto programy detského očkovania vlastne nemajú efekt, ak sa nezaočkujú aj deti a ženy pred tehotenstvom. Čiže mne z toho vyplýva, že tie deti by sme nemuseli vôbec očkovať, ak by sme očkovali ženy skôr, než sa stanú matkami. Jakže nemajú efekt, keď nemáme CRS, či kongenitálny rubeolový syndrom. A vy ste videli tie štatistiky? Na Slovensku sa už dlho nevyskytol a v Amerike som tie štatistiky videl, tam došlo k významnému poklesu. Ja som si pozeral, jak to máte napísané v tej vašej prehľadovej práci a pritom takto, tam je to trochu komplikovanejšie, pretože keď sa začne očkovať, tak sa celá populácia, tak tam sa to posunie do tých vyšších ročníkov. Tým pádom sú viacej ohrozené tie ženy. Tým pádom, keď nie je možné dosiahnuť tú vysokú zaočkovanosť, pri ktorej sa prestane šíriť infekcia, to znamená kolektívna imunita, nemôže byť tento systém zavedený. Preto sa napríklad pozvolna opatrne zavádza v afrických krajinách, ale u nás tým, že dokážeme dosiahnuť vysokú zaočkovanosť a elimináciu tejto choroby, tak tento systém je najlepší. No a pritom, jak sa to zavádza, tak súhlasím s tým, že môže dôjsť k zvýšenému výskytu tejto choroby, aj toho CRS, dočasnému zvýšeniu, ale postupne sa to ustali na tej nízkej incidencii tohto stavu. A vy vo svojej práci, tam budete výkyvy. Keď sa to začína zavádzať, tak sú tam tie výkyvy. A vy ste si vybrali tie dva píky, čo sú tam, a hovorili ste, že to nemalo vplyv na tú CRS. A pritom sa tam jednoznačne píše v tých štatistikách CDC, Pink Book, že to malo významný vplyv na zníženie CRS v Amerike. Tie štatistiky som videl z Ameriky. Dlhodobý pokles tam bol, ale viete, to zase, vy to všetko stiahujete na očkovanie, ale že nám začali odporúčať umelé prerušenie tehotenstva, ako náhle sa zistilo, že žena je infikovaná. Dokonca predtým, než boli spoľahlivé metódy serologické, tak sa im to odporúčalo aj preventívne, že bola v kontakte s rubeolou, tak radšej nech ide na potrat, než aby mala porodiť poškodené dieťa. Čiže ja si myslím, že toto malo veľmi významný vplyv na pokles výskytu CRS, keď sa preventívne tie deti pozabíjali. A druhá vec je, že novšie štúdie ukazujú, že tá vakcína vlastne nie je schopná vytvoriť nejakú spoľahlivú imunitu, že u tých očkovaných dochádza k reinfekciám veľmi často, keď sa stretnú s vírusom, ktorý koluje, v prípade nejakej epidémie, tak tí očkovaní normálne ho dostávajú. Tam to vyšlo až nejakých 35-80% a neočkovaní s prírodzenou imunitou majú veľmi nízke reinfekcie. Čiže ja si nemyslím, že očkovanie je ten správny spôsob, ako budovať kolektívnu imunitu. Skôr som zastanca toho modelu, že by sa malo nechať, keďže je to pomerne ľahké ochorenie pre deti,
malo by sa nechať, ako bolo predtým. To znamená 85% populácie skôr, než vošli do veku dospelosti, prekonali rubelu, väčšina ani nevedela kedy a mali prirodzenú imunitu na celý život. A tých pár žien, ktoré toto šťastie nemali, tak tie je možné zaočkovať. Prečo musíme všetky deti nútiť dvakrát sa zaočkovať proti ochoreniu, ktoré im samotným vlastne nie je až také riskantné. Začne byť riskantné v tehotenstve. To je podstatne neskôr, než tie deti dostávajú tú vakcínu. A ako zaočkujete ženy, ktoré chcú mať deti a majú kontraindikácie očkovania? Koľko je takých? Neviem, ale tam to istí tá kolektívna imunita. Kolektívna imunita pokrie všetky ženy. A vieme to zo štatistík, inak incidencia toho ochorenia, nielen CRS, ale aj z incidencie toho ochorenia. To ochorenie už tu dlho nebolo. Teda bolo, ale vyskytuje sa veľmi, veľmi zriedka. Nemyslím si, že dostatočne rozpoznávané, lebo tá rubela to je tak nešpecifické ochorenie, že by som sa divil, keby... Môžem čítať ďalej? Píše nám... No ešte Kristian sa pýta, dal by sa pán Ondrík zaočkovať aktuálnou viac kombináciou, keď je oslabený vírus obrny? Určite už nie je chránený injekciou z detstva. Osobne mu prídem podať injekciu z lekárkou. Proti poliu, áno? Mm. Tak určite už som není chránený, no tak neviem, či ma vyšetroval pán a či má nejaké diagnostické testy, ktoré mi to môže potvrdiť. Asi nie, takže... Momentálne proti polio sa netreba očkovať v takom veku, ako som ja. Vďaka očkovaniu už to bolo eliminované, takže ja nemám problém. Miro sa pýta, ja som k očkovaniu skeptický, našej 13-ročnej dcere bolo pred rokom namerané na frekvenčnej terapii, že jej v krvi veselo plávajú baktérie čierneho kašlu. Príznaky kašlu nemala, ale aj tak sme to pre istotu nechali zlikvidovať plazmovým generátorom. Ďalšie meranie ukázalo, že baktérie už nemá. A to sme boli očkovaní. Ako to, že mala túto baktériu? Tak, tie metódy, ktoré spomínate, to sú nedokázané metódy. Tí, ktorí to vykonávajú, sú šarlatáni. A nie sú žiadne vedecké štúdie, ktoré by dokazovali, že to volá, čo dokáže diagnostikovať a nie, že ešte liečiť. Takže... má vaše dieťa čierny kašel, tak to sa môžete informovať u lekára. Môžem? Ja teda tieto metódy nejak ani nepoužívam, ani ich nejak nepresadzujem, len jedna vec, pán Ondriga, že všimol som si, aj keď ste nazvali doktora Buchwalda, že antivaxer. Zdá sa mi, že máte príliš vyhranené, alebo príliš rýchlo podliate nejakým súdom. Doktor Buchwald bol súdny znalec 25 rokov v Nemecku na prípady poškodenia očkovaním. Takže to sú také jednoduché nálepky, že antivaxer a taký vaxer. Myslím si, že svet nie je taký čierno-bielý, aby sme to mohli takto škatulkovať. Vysvetlím, ak niekto hovorí, že variula proste vymýza úplne bez očkovania, tak pre mňa je to antivaxer a pre mňa, za mňa nech má aj 3 Nobelovky, ale štúdie aj sú na to jednoznačné dôkazy, hovoria jednoznačne v prospekt toho, že očkovanie na to malo výrazný vplyv na tú variolu. Dobre, Mario sa pýta, zdravím chlapci, chcem sa opýtať Tomáša, či mi vie povedať, ako funguje vakcína proti chrípke na biologickej úrovni. Pokiaľ viem, tak vírus sa nachádza vo vnútri bunky a v tom prípade sú protilátky neúčinné. Vďaka. Ten vírus spôsobuje aj virémiu a vtedy sa vám dostáva do krvi a vtedy tie protilátky majú účinnosť a ešte predtým, ak sa dostávajú na sliznicu, tak aj protilátky dokážu prejsť aj do tej sliznice, do toho sekretu, čo tam máte v dýchacích cestách. Takže napríklad takýmto spôsobom, a nie je pravda, že očkovanie vyvoláva len protilátkovú imunitu. Konkrétne chrípkové? Štúdie som nevidel, ale štúdie na to som nevidel, ale napríklad sa to hovorí aj u očkovania proti pertussis a celulárnej vakcíny, ale existujú štúdie, ktoré hovoria aj o nešpecifickej imunite, čiže vrodenej.
Dobre. Tam sa to u celulárnej sa to uvádzalo, ale... Ale aj u acelulárnej som našiel štúdie. Môžem potom podložiť, ak budete chcieť. Samozrejme. Ingrid píše, pozdravujem pána Ondrigu a skutočne mu prejem, aby vo svojej naivite nedopadol tak, ako mnoho iných rodičov vrátane nás, ktorí sme po očkovaní schytali autizmus, ťažkú alergiu a astmu. O hyperaktivite ani nehovorím. V podstate mu chcem povedať iba jedno, nepodceňujte a hlavne nedegradujte rodičov, ktorí vedia, že ich dieťa malo nežiaduce účinky. Tak sa totiž pán Ondriga a nielen vy správate k rodičom postihnutých detí očkovaním. Verte o očkovaní, na základe skúsenosti mám naštudovaného viac ako náš pediater. Tak k tomuto by som povedal, že je vedecky dokázané, že očkovanie autizmus nespôsobuje a antivaxeri si vyhľadávajú takéto obete, jak napísala táto pani. Tomáš, zase pozrieš sa, pani Krištúfková tiež povedala, ako ja si myslím, že to nie je dôvod teraz ukazovať prstom. Ja si myslím, že aj také prípady sa určite nájdu. Aj. Jasné. To, že autizmus nastáva po očkovaní, to je jasné, ale z toho neznamená, že to nastáva z očkovania. Čiže tá kauzalita sa štúdiami jednoznačne vyvrátila. Je to dookola omylený fakt. Kauzalita sa nevyvratila. Povedzte mi jednu štúdiu, kde sa naslepo testovali očkované, neočkované deti a uzavrelo sa, že autizmus sa nachádza u jedných aj druhých rovnako. Jednu takú štúdiu mi ukážte. Slepé štúdie, to neviem, či boli, ale boli to case control studies, to znamená prípadové... A sme doma. Prípady a case control, čiže... No tam bola aj kontrolná skupina a potom to boli aj kohortové štúdie a aj tieto štúdie majú môžu dokázať tú kauzalitu a boli publikované v odbornej publikácii Adverse Effects of Vaccines Evidence and Causality z roku 2012 od Ratona. Myslím, že sa volá, nie som si istý. Bolo niekoľko takých štúdií, ale keď máte štúdiu platenú výrobcom vakcíny, štúdiu platenú úradom, ktorý tú vakcínu plošne presadzuje a tá štúdia spočíva v tom, že sa zoberie nejaké obdobie a nejaké deti, tak akú dôveru asi v takú štúdiu môžeme dať, keď oni vopred vedia, s akými dátami budú manipulovať, v tom dobrom zmysle samozrejme. A keď vedia, že... Dobre, tak ja osobne tým, že štát mi to prikazuje, ja som nedôverčivý, rozumiete? A keď sa pritom odvolá na takúto štúdiu, ktorá má konflikty záujmov od hora dole a ktorá nemá vedecký spoľahlivý návrh, kde by sa vylúčila možnosť manipulácie, tak ja také štúdii neverím. Pre mňa to neplatí. Oni môžu prísť k čomu chcú a ako toto ja nepovažujem za dôkaz, že vakcíny nespôsobujú autizmus. Môžeme sa baviť o tom, ako ste povedali, že nie je jednoznačne dokázané, či ho spôsobujú. S týmto môžem súhlasiť, že na toto je stále málo dôkazov, tých takých vedecky preukazných. Ale nesúhlasím, že by bolo nejak jednoznačne vyvrátené, že takáto súvislosť existuje. Dobre, prečítam poslednú otázku. Odpoveď má byť áno, nie, lebo čas nám vypršal. Juliana sa pýta, pán Ondriga, skúmajú slovenskí vedci očkovacie látky, než sa zavedú do praxe? To neviem, ale ako som už hovoril, skúmajú sa v preklinických skúškach. Je presne na to stanovený cyklus, jak sa to má skúmať. A toto je vedecký konsenzus a je to nielen u vakcín, ale u liekov s rozdielom tým, že u vakcín je to oveľa, oveľa prísnejšie a je tam veľa tých kontrolných metód, jak to skontrolovať, aby to bolo správne. Nemyslím, že je to úplne prísnejšie, lebo tam máte tú smernicu Európskej komisie, na základe ktorej sa tie skúšky robia a z mnohých testov sú vakcíny oslobodené. Karcinogény tak sa nemusí skúmať, vplyv na reprodukciu sa nemusí skúmať. Je tam dosť veľa toho, čo sa skúmať nemusí a inokedy by sa to aj skúmalo.
Dobre, ešte posledný e-mail toto od Anety. Mám dve otázky na pána Ondrigu, možno stihnem iba jednu. Keď chodíte prednášať lekárom spolu s pánom Kasardom, ktorý má rodinnú firmu PR agentúru, ktorej klientom je aj výrobca vakcín, ste aj vyplatení touto PR agentúrou za vašu činnosť, respektíve akú odmenu za vašu činnosť dostávate? Kto vás platí? Za to, čo robím na internete? No. Ja viac tam nebolo. No, chodíte prednášať. Tak za to, čo robím na internete, nie som platený. Ani naša stránka není platená, ani moje blogy sú není platené. A v rámci jednej konferencie, v rámci jednej odbornej konferencie, na ktorej som prednášal, som dostal zaplatené 15 000 českých korún dokopy. A všetky tieto peniaze do jednej koruny darujem humanitárnej organizácie Lekáři bez hraníc. A doklad o tom nájdete na našich stránkach. Neverím mi tomu škodlivosti očkovania hneď, ak to vybavím. Keď nie, tak ma môžete hovárať, že som platený, ale keď áno, tak si to vyprosím. Však jasne, treba jasne odpovedať. Mňa sa tu poslanec Národnej rady mi dával takéto krížové otázky, kto nás financuje. To na Slovensku je veľmi dôležité. Pani, ďakujem vám veľmi pekne a nemyslím si, že dneska dnešná relácia mala byť o tom, že kto tu vyhrá. Skôr sa mala otvoriť diskusia o probléme. Ja osobne z toho, a viem, že ste sa obidvoja snažili, ale mne z toho vychádza, že ten problém je trošku širší a je to aj spoločenský problém asi na všetkých a našich politikov a aj lekárov a imunológov. Nie je to len čisto o tom, že áno alebo nie. A pokiaľ, ja vám vrajím jednu vec, pokiaľ nebudú relevantné informácie od kompetentných ľudí, pokiaľ sa bude zatlkať, tak sa bude vymýšľať. Alebo niektorí ľudia, ako je Peter, sa donútia roky proste sa na to potom pozerať, alebo mal problém vo svojej rodine s tým, so svojím dieťaťom. Tá komunikácia by možno, a keď už sa bavíme o PR agentúrach, bavíme sa o snowballe, ja neviem o čom, možno keby sa tie peniaze na použili teda na to, aby sa ľuďom dávali relevantné informácie miesto toho, aby sa ostreľovali takí, ktorí, to myslím mediálne, takí, ktorí nechcú, tak možno by tým ľuďom viac pomohli, pretože potom to vyzerá len tak, že sa snažíte tej farmaceutickej firme dohodiť za každú cenu proste kšeft. Nejde o peniaze, a nech mi hovorí, kto chce, čo chce, tu ide o tie deti. Hej. A ak niekto vidí peniaze alebo štatistické čísla na prvom mieste, tak by mal vysieť na prvom kandelábri, pretože sme ľudia a mali by sme sa baviť o tých deťoch a o ich zdraví. Peťo, ako hviezda, ako vždy, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Ďakujem, a Tomáš, klobúk dole, že si bol ochotný sem prísť. A dúfam, že tu nie si naposledy. Ďakujem aj ja. Ďakujem vám veľmi pekne a za nejakých 15 minút sa tu posadím s pánom Pakošom, ktorý chce rozprávať o teológii tela. Ak viete, o čom je reč, tak ste oveľa lepší než ja, lebo ja nemám ani páru, o čom to bude. Ďakujem zatiaľ za pozornosť.